Já vás dneska všetkých vítám na Banalytikse. Neviem, či vás si treba vôbec predstavovať, ale dnes tu máme Mareka Rozu, ktorý teda začal s počítačovými hrami v Kinhouse. A od tohto nejakým spôsobom prešlo k umelej inteligencii, to čo mám on povieť, nechcem veľmi spoilovať. Dokonca k takej tej naozajstnej, alebo tak, že snahe ju postaviť. A ja si teda myslím, že aj podľa toho, koľko vás tu dneska je, to veľmi zaujímavá téma, takže nebudeme zdržovať a predávam slovo ďalej. Tak, ďakujem. Takže vlastne dneska porozprávam o Good AI, čo je moja firma, ktorá sa venuje výskumu, vývoju všeobecnej umelej inteligencie, vyvázané umelej inteligencie. A predtým ale trošku poviem niečo o sebe. Tak vlastne ja som sa chcel umelej inteligencie alebo všeobecné umelej inteligencie vedomať už od detstva. A najlepší spôsob, ktorý mi prišiel vlastne bol ten, že som programoval, bavilo ma programovanie virtuálnej reality a týchto vecí. Tak som si povedal, že najprv zarobím nejaké peniaze na počítačových hrách a potom to budem môcť reinvestovať do tej umelej inteligencie. Trvalo to dlhšie, než som si myslel, ale nakoniec sa mi to podarilo, takže vlastne pred dvoma rokmi som v rámci ešte tej mojej firmy King Software House rozbehol projekt, kde sme začali, najprv tam bolo málo ľudí a postupne sa to napalovalo, začali sme robiť na tejto všeobecnej umelej inteligencii. Náš cieľ je teda všeobecná umelá inteligencia alebo univerzálna. Teraz nám by som to vysvetlil. Rozdiel medzi všeobecnou a NERO je v tom, že zaprvé tá všeobecná ešte neexistuje, ešte to nikto nemá. A NERO je taká, ktorú vždycky musí nejaký analytik alebo programátor alebo nejaký AI researcher nastaviť, natrénovať, nakonfigurovať nejakú konkrétnu oblasť. On to zvládá len tú konkrétnu oblasť a nič viac. Hej. Nedokáže sa to učiť, nedokáže to transferovať znalosti z jednej oblasti do druhej. Jednoducho nemá to tie vlastnosti inteligencie také, ako máme my ľudia. No a cieľ teda je vlastne vyvinúť takúto univerzálnu inteligenciu. A dôvod, prečo to chceme robiť, je vlastne ten, že je to úplne ultimátny nástroj na optimalizáciu čohokoľvek. A tým nemám na mysli optimalizáciu alebo takýchto vecí, ale mám na mysli optimalizáciu vlastne tej inteligencie samotnej a toho, akým spôsobom využívame tento vesmír a zdroje tohto vesmíru a tak ďalej. No a tam, keď sa na to pozerám vlastne môjho pohľadu, tak v podstate nenapadá ma lepšia vec, na ktorej by som mohol robiť, nie z hľadiska, že čo by bolo zábavnejšie, aj z hľadiska ako takého nejakého investície môjho času, pretože keď si zoberiem, že keby som mal najbližších 10 rokov venovať sa napríklad naďalej počítačovým hrám, alebo teda vývoju počítačových hier, versus tomuto, tak u tohoto vidím, že ten return on investment je proste, ten potenciál je proste miliónkrát väčší. No v tejto prednáške teda porozprávam to, že aký je ten náš spôsob, ktorým sa snažíme dosiahnuť AGI, porozprávam tie kľúčové komponenty, z ktorých si myslíme, že to AGI by malo pozostávať. Porozprávam o tých budúcich aplikáciách, alebo teda vlastne, že jak to využiť, či v biznise, alebo v živote, kdekoľvek. A čo môže univerzálna umelá inteligencia znamenať pre nás všetkých ako pre ľudstvo. A ešte predtým vlastne poviem, že naša misia, alebo teda mission statement, ktorý máme, tak je vybudovať všeobecnú umelú inteligenciu tak rýchlo, ako sa len dá, byť užitočný ľudstvu a zároveň pochopiť, čo je vesmír začal, ako funguje. To sú vlastne tie tri hlavné body, okolo ktorých sa to všetko točí. Ako som už spomenul, teda ten vývoj tohoto projektu začal v roku 2014, ale začiatkom roku 2014, takže to bude skoro 2 roky, ale ja som sa vlastne od toho oblasti zaujímal od detstva a tak nejak som smeroval všetko moje úsilie k tomu, aby som jednoho dňa mohol konečne takýto výskum spustiť. Investoval som do toho zatiaľ dosť peňazí, ne všetky sme ešte spotrebovali, ale sme pripravení, alebo teda som pripravený na to, aby sa to mohol financovať roky a roky a roky. Jednoducho, aby sa nestalo to, že by nám došli peniaze za rok alebo za dva, alebo aby sa nám nestalo to, že by sme museli začať optimalizovať to naše snaženie pre nejaké short-term, krátkodobé ciele, že musíme to skomercializovať v takej nerovej aplikácii alebo v takej nerovej aplikácii. Potrebujeme takúto rozbehovú dráhu na to, aby sme mohli na tom AGI pracovať vlastne tak dlho, akokoľvek to bude treba. Ale zároveň tam máme ten mindset, že snažíme sa to urobiť tak rýchlo, ako to len zvládneme, ako je v našich silách. V súčasnosti máme v týme 30 výskumníkov, sídlime v Prahe a sú to vlastne ľudia, ktorí vyštudovali či už nejaký machine learning, umelú inteligenciu, robotiku, kybernetiku a takéto všelijaké príbuzné obory. A čo sa týka tých ľudí v týme, tak ja sa to vlastne snažím organizovať tak, aby neboli len nejakí moji zamestnanci alebo tí ľudia, ktorí to robia pre mňa, ale aby mali pocit,
a nielen pocit, ale aby to aj v skutočnosti tak bolo, aby vlastne cítili, že sú súčasťou, alebo že vlastne, alebo spolu vlastne ten projekt. Aby vedeli, že keď jednoho dňa to AGI dosiahneme, tak proste aj nechá za sebou, ale že vlastne to naša spoločná vec, ktorú potom potiahneme ďalej a ďalej a ďalej. Tak, dôležitá vec vlastne pri inteligencii a toto vidím, si túto otázku položiť málo koho je vlastne to, že čo je to inteligencia. Ako predtým, než teraz začneme robiť všeobecnú umelú inteligenciu, tak zamyslieť sa nad tým, že čo je to vlastne inteligencia. A taká naša definícia, ako dosť dlhavá a možno niečo zabudnem, ale predsa len je to definícia, je to, že inteligencia je nástroj, ktorú používa nejaký inteligentný agent alebo človek alebo zviera alebo čokoľvek, aby vlastne optimalizoval to hľadanie spôsobom, ktorým dosahuje nejaké ciele v prostredí, v ktorom sa nachádza. A vlastne robí to takým spôsobom, že si vytvára nejakú zjednodušenú reprezentáciu, zjednodušený mentálny model toho prostredia, v ktorom sa nachádza. To prostredie, v ktorom sa nachádza, není fully observable, čo znamená, že nevidí úplne všetky, nemá všetky informácie o tomto svete, vždycky vidí len nejakú malú časť, prípadne tam ešte obrovská neistota, takže keď niečo vidím, tak nesom si istý, či to je taká vec, alebo len taká, alebo ešte aj tie moje zmysly ma môžu klamať, alebo jednoducho dochádza k tomu, jak spracovávam ten obraz, tak aj tam dochádza k nejakým abstrakciám, nejakým kompresiám, nejakým stratám. A je tam obrovská neistota, pretože aj keď ja môžem vidieť nejakú vec, tak za rohom, kam už nevidím, môže číhať nejaká ďalšia vec. A inými slovami ešte taká vlastne podstatná vec, že keďže ten agent, alebo ten inteligentný agent je súčasťou toho veľkého prostredia, tak on logicky ho nemôže observovať alebo vnímať celé to prostredie, pretože keby mohol, tak by musel byť v podstate väčší než je to prostredie. A druhá vec je tá, že keďže on je súčasťou toho prostredia, tak má logicky menej prostriedkov, proste limited resources, menej prostriedkov než to samotné prostredie. To znamená, pre ňom je strašne dôležité, aby sa snažilo to prostredie v tej svojej hlave alebo teda v tom mentálnom modeli reprezentovať čo najefektívnejším, najoptimálnejším spôsobom. Inými slovami, my ľudia napríklad máme ako v podstate fixed kapacitu tých našich mozgov, že tá sa nezväčšuje, ako keď nepočítam použitie internetu alebo zápisníkov a takýchto vecí, ale priamo ten mozog, tak ten sa nám nezväčšuje, tak nasávame nové informácie. On ten mozog musí hľadať čo najoptimálnejšie cesty a tie informácie reprezentovať s tým proste, čo má k dispozícii, pretože to nenarastí ďalej. Samozrejme, AGI počítam aj s tým, že to AGI si jednoducho bude zväčšovať ten svoj v úvodzovkách mozog a tak ďalej. Takže nebudem mať až takéto obmedzenie, ale tá práca s tými limited resourcami, tak to je tam strašne kľúčová, pretože aj keby som mal mozog veľký ako slon alebo ako táto planéta, povedzme, tak stále sú to malé zdroje v porovnaní s tým, čo vlastne má k dispozícii celý vesmír. No a teraz dôležité je to, že ten inteligentný agent si vytvorí takýto zjednodušený model toho prostredia a na ňom si môže testovať rozličné hypotézy alebo testovať tam rozličné spôsoby, ako dosahovať tie svoje ciele. A ten vtip spočíva v tom, že vlastne pokiaľ dokážete nejaký problém modelovať s menším množstvom parametrov, než aké je v realite, úplne jednoduchý príklad by bol napríklad to, keď poviem, že chcem si spočítať, koľko mi bude trvať cesta s autom napríklad z Prahy do Bratislavy. A spočítam si, alebo viem, že priemerná rýchlosť auta je taká a taká, a viem, koľko kilometrov má tá diaľnica, tak mám proste model, nejaký zjednodušený model, ktorý má dva parametre, poznám nejaký vzorec na rýchlosť a tak ďalej a z toho si veľmi ľahko spočítam, koľko mi to bude trvať hodina alebo minút. A to znamená, týmto sa snažím demonstrovať, to, že vlastne ten komplexný problém, ktorý je vlastne zložený z toho, že naozaj by som v realite to tak, že tá cesta z Prahy do Bratislavy je zložená s hromadou ako cesty, diaľníc a atomov, z ktorých je to zložené a tak ďalej. A keby som chcel vlastne tento problém vyriešiť v tom reálnom prostredí, ktoré má obrovské množstvo parametrov, tak musím sadnúť do toho auta prejsť to, ale jedine to zistím, čo je brutálne neefektívne. Vlastne preto je dobrá tá inteligencia alebo takéto modelovanie, že ja si dokážem z toho prostredia na základe mojich skúseností vyťahnuť len tie, alebo pozriem sa len na tie parametre, modelujem len tie parametre, ktorých viem, že sú relevantné a vlastne potom na základe nejakých skúseností, nejakých pravidiel, ktoré som vypozoroval z toho sveta, si dokážem urobiť nejakú predikciu alebo nejakú extrapoláciu a tak ďalej. No a nespomenul som ešte jednu dôležitú vec a to je vlastne tá schopnosť adaptácie, pretože to, čo som vlastne doteraz popísal, to isté by sadlo na nejakú excelovskú tabuľku alebo niečo podobné, pretože aj tá dokáže modelovať nejakú situáciu, ktorú tam niekto nakodoval, ale nedokáže sa učiť nové veci, nedokáže sa adaptovať. A vlastne tá schopnosť adaptácie a schopnosť toho, že poznám nejaké pravidlá, ale zároveň explorujem ten svet, aby som sa dozvedával nové a nové pravidlá, a mám tam nejaký taký relatívne rozumný pomer medzi tým explorovaním, exploitovaním toho sveta, to vysvetlím asi tak, že explorovanie je v podstate učenie sa pravidiel toho sveta a tých jednotlivých stavov toho sveta, že je
jaký aktuální stav, jaký aktuální stav v tom světě. A zároveň sa pri tom učíme aj tie pravidlá vlastne toho, jak ten svet funguje. A tí, ktorí poznajú neurónové siete, tak tam by sa to dalo vlastne pripodobniť tomu, že ten stav je tá aktivita tej siete a tie pravidlá sú vlastne tie váhy, jak je tá sieť naučená. Ale je to také len zjednodušenie, povedzme. No z tohoto vlastne, z tejto definície, o ktorej som hovoril, nám postupne ako vypadávajú také požiadavky na to, čo vlastne my od toho inteligentného agenta alebo od tej inteligencie potrebujeme a dostaneme sa k takým veciam ako napríklad, čo je to retention alebo pozornosť. A pekne na tomto si myslím, že oni nám vypadávajú, že tie limited resources, povedzme, alebo tá nutnosť toho, že sa potrebujeme adaptovať, tak všetky tieto veci nám vlastne nás prinútia k tomu, aby sme tam dostali nejaké ďalšie vlastnosti, ako je teda tá attention. Attention je dôležitá, alebo my zatiaľ vidíme dva druhy attentiony. Jedna je taká, že tú pamäť, ktorú mám v hlave, a to už v tej pamäti môže mať nejaké aktuálne stavy, alebo nejaké paterny toho, že jak vlastne ten svet funguje, čo sú nejaké pravidla fungovania toho sveta, tak sa snažím ich reprezentovať zase tým najoptimálnejším spôsobom, alebo ešte inými slovami, nereprezentujem tie informácie o tom svete, o ktorých viem, že sú napríklad irelevantné, že nie sú podstatné. A iný spôsob, ak sa na toto pozrieť, tak je trošku prehnaný, ale je taký, že predstavte si, že sa narodíte s tým, že máte v hlave len jeden jediný neurón a ten neurón úplne od začiatku toho svojho života generalizuje úplne všetko. To znamená, nech vidíte čokoľvek, on je aktívny. A toto už to nefunguje. Tak no predstavte si, že ten neurón generalizuje úplne všetko, čo je ako keby veľmi efektívne, až do okamihu, kým ten agent sa nedostane do situácie, že tá generalizácia mu vlastne ničo nepomáha. Kde som to bol? Jasne. V podstate o čo ide? Ide o to, že my sa snažíme v tej reprezentácii kompresovať tie vedomosti o tom svete, čo najpokojnejším spôsobom, pretože vždycky môžem mať ten tá požiadavka tej kompresie vlastne vyplýva naozaj z toho, že stále tam máme tie obmedzené zdroje. My potrebujeme reprezentovať to prostredie tak, aby sme alokovali tie limitované zdroje vlastne čo najefektívnejšie. Budem teda pokračovať, tak ešte sa vrátim k tým limitovaným zdrojom a ak potrebuje vlastne nejaké attention alebo nejaké pozornosti, tak tá potreba vlastne týchto vecí vyplýva z toho, že máme tie obmedzené zdroje a chceme tými obmedzenými zdrojmi čo najlepšie reprezentovať to prostredie, tak aby sme potom videli v tom mentálnom modeli alebo v jednoduchšom modeli hľadať nejaké riešenie. A samozrejme, keď máme nejaký model, ktorý má malé parametre, tak tu nájdeme ľahšie riešenie, než model, ktorý má obrovské množstvo parametrov. Ešte taký mi príklad, ktorý sa mi celkom páči, je vlastne to, keď si porovnáme evolúciu a inteligenciu. A keď sa pozrieme na evolúciu ako tiež nejaký optimalizačný algoritmus alebo optimalizačnú stratégiu, ktorá tiež hľadá nejaké riešenie, a konkrétne riešenie, že hľadá druhy, ktoré prežívajú lepšie než tie pred nimi a tak ďalej, tak sranda je v tom, že evolúcia, nemyslím teraz ako, že evolučný algoritmus počítač, ale evolúcia ako natural selection, hľadá tieto riešenia vlastne v tom reálnom prostredí. To znamená, evolúcia, keď to tak nejak prezumifikujeme, tak tá naozaj potrebuje otestovať tie riešenia v tom strašne komplexnom svete, v ktorom žijeme, takým spôsobom, že naozaj sa musí narodiť nejaký druh, musí skúsiť nejakú novú stratégiu, potom prípadne umrie, narodí sa nejaký druhý a tak to vlastne funguje ďalej. A úplne konkrétny príklad môže byť napríklad taký, vymysleli stratégiu alebo proste vymysleli vlastnosť toho, že si postavia ten hniezdo, aby nám nepršalo, aby im bolo teplo alebo čokoľvek ďalšie, proste bolo to lepšie ako nemať hniezdo, tak vlastne evolúcia našla riešenie tohoto problému takým spôsobom, že sa naozaj musel narodiť nejaký vták, mal trošku zmenené DNA, mal to zmenené nejaké nutkanie alebo niečo také chytiť, nejaké stebielko, dať ho niekam a nejakým pomalým takýmto procesom vlastne evolúcia skrze tie vtáky a menenie DNA našla riešenie toho, že treba postaviť a je lepšie asi mať nejaké hniezdo a v ňom sa schovávať. A pretože trvalo to tak dlho, pretože tá evolúcia nemohla použiť nejaké skratky, nemohla použiť nejaké také abstraktnejšie paterny vlastne, ktoré my ako ľudia v tej inteligencii vytvárať.
To znamená, naozaj potrebovala mať toho konkrétneho vtáka, potrebovala sa dožila z toho kamínu, že môže ďalej šíriť tie svoje gény a tak ďalej. Zatiaľ, čo keď my ako ľudia sa snažíme podobný problém vyriešiť vo svojej hlave, tak nám to nebude trvať milióny, milióny rokov, ako trvalo pezne tých vtákov. My si jednoducho vytvoríme zjednodušený model toho problému. Predstavím si nejaké vtáka, predstavím si nejaké stebielka, povedzme, predstavím si, že prší a teraz hľadáme, že keď skombinujem to s tým a to s tým a to s tým a tak ďalej, tak čo sa stane a vlastne môžem to riešiť. A zase, je to len preto, že ľudia si vedia vytvoriť nejakú abstrakciu, pracovať s tou abstrakciou, prípadne ešte abstrakciu ako viacúrovnité abstrakcie, vedia si pospájať veci, ktoré napríklad spolu v tej realite nie sú v blízkosti seba, takže tá realita alebo tá evolúcia by nevedela otestovať veľmi rýchlo, lebo sú v priestore čase prežiť od seba veľmi, veľmi ďaleko, ale v tých abstrakciách, ktoré si vytvoríme v tej svojej hlave, si tieto veci vieme strašne rýchlo a hlavne strašne lacno dať dohromady a otestovať. Takže vlastne toto je, keď ja ako rozmýšľam nad tým, že evolúcia ako nástroj, vlastne optimalizácia čohokoľvek, tak mi príde úplne perfektná porovnanie s evolúciou. A z toho nám teda, alebo čo som nespomenul teraz vlastne je to, že aké by malo mať ciele tá umelá intervencia, alebo čo by malo robiť, prečo by malo niečo robiť. To je tiež ako na takúto samostatnú diskusiu. My ako ľudia máme samozrejme nejaké pudy alebo jednoducho nejaké emócie, ale emócie to už je taká high level vec, ale povedzme, že máme nejaké pudy, ktorými sa riadíme, alebo čo, ktoré nás nutia robiť nejakú vec. Že jednoducho, keď cítim hlad, tak to je pre mňa priorita číslo 1, začnem riešiť hlad, nebudem riešiť pravdepodobne umelú inteligenciu. Proste najprv riešim problém hlad, potom sa môžem vrátiť tej umelej inteligencii. No a zase, v podstate je to taký tlak, ktorý k tej inteligencii prichádza zvonku, alebo nejaký zmysel, ktorý tej inteligencii ako nástroj dáva zvonku, v tomto prípade napríklad ten agent alebo to prostredie. Takže jednoducho, tiež evolúcia v nás potrebovala vyvinúť také pudy, ktoré nám zlepšovali to prežitie. A samozrejme, jedna z vlastností, ak zlepšiť to prežitie, bolo aj vyvinutie alebo zlepšenie inteligencie, čo zase optimalizuje vlastne proces toho množenia sa tak ďalej. A tieto drivey tak nejak trošku súvisia aj s tým procesom učenia. Zase ten proces učenia, na ňom sa dá pozerať ako na vlastne explorovanie toho prostredia, ktoré je okolo nás. A explorovanie v tom zmysle, že predstavte si, že sa narodíte, o tomto svete neviete nič. Proste ste taká nejaká tabula rasa, ktorá ani nevie, ako vlastne exploitovať, ako využívať ten svet. No a keby ste hneď začali exploitovať takými minimálnymi alebo skoro nulovými znalostiami, tak to využívanie a vyťažovanie toho sveta by bolo strašne efektívne. Takže preto lepšie chvíľku explorovať, chvíľku skúšať nejaké veci v tom prostredí, učiť sa, čo ovplyvňuje, čo proste vytvárať sa nejaké paterny vlastne tých javov, až potom začať exploitovať. A potom sa prípadne znovu vrátiť zase explorovanie a zase exploitovať a tak ďalej. No a tuto možno niektorí z vás poznajú pojem reinforcement learning. On je práve zvláštny tým, že ten reinforcement learning pomáha tomu, že jednak pomáha tomu agentovi alebo tej inteligencii, aby sa naučila nové veci o tom prostredí, aby explorovala to prostredie. A zároveň tam funguje ako nejaký taký action selection mechanizmus, ktorý tej inteligencii v konečnom zmysle dáva nejaký zmysel. Pretože aspoň podľa tej našej definície, tá inteligencia sama o sebe v podstate nemá žiadny zmysel, ona sa nesnaží čo najlepšie reprezentovať to prostredie, čo najlepšie v ňom hľadať nejaké skratky, ale v zásade jej samej je ako keby úplne jedno, že na čo potom bude využívať. Ale to je tiež len také, to je také slovička. A ten zmysel tomu vlastne dáva tie drives alebo tie pudy ako zvon. A ten reinforcement learning je celkom dobrý mechanizmus, ktorý vlastne funguje tak, že za niektoré situácie je ten agent odmenený, za niektoré je potrestaný a on musí v tomto hľadať to patterne. A musí proste zase na nejakých úrovniach abstrakcie pochopiť, že keď som bol tam, dostal som revak, napríklad som sa napil ako kilomito, alebo som sa najedol ako kilomito, tak si vytvorím nejakú skratku, nejakú asociáciu medzi tým a budem sa snažiť potom v budúcnosti dostávať do situácií, kde som zažil takú odmenu. A v podstate mne ako tomu agentovi môže byť úplne jedno, za čo dostávam tú odmenu, pokiaľ ju dostávam. A snažím sa zase optimalizovať to moje správanie tak, aby som dostával tie odmeny s čo najčou pravdepodobnosť a naopak, aby som nedostával tie tresty. No ale nám to tak úplne nestačilo, tak my sme ešte hľadali ďalej, že aký bol taký ešte nejaký lepší mechanizmus, len vlastne takéto slepé uchránenie rewardov a punishmentov. No a narazili sme na jednu myšlienku, ktorá v podstate sa krátke dá zhrnúť, že maximizing future options. A je to taká vec, že je dosť racionálne, pokiaľ sa pokúsite robiť teraz, dneska, alebo zajtra, pozajtra, také akcie, ktoré maximalizujú vaše šance robiť si čokoľvek, čo chcete niekedy v budúcnosti. Že predstavte si tak, že vlastne každý z nás má pred sebou nejaký horizont, do ktorého vidí, do ktorého vie s nejakou presnosťou predikovať vlastne, čo sa stane, ak sa to prostredie okolo nás vyvíja a tak ďalej, ale potom už to za tým horizontom nie je až také jasné. No preto si myslíme, že je veľmi ako dobrá stratégia
robiť teraz tie akcie tak, aby som si naopak tie budúce možnosti neuzatváral, ale aby som si ich rozširoval. A z toho vlastne vypadal aj ten survival, že tiež zvieratá alebo príroda vymyslela alebo spôsobila vlastne to, že každý živočišný druh sa snaží prežívať. A ten dôvod je v podstate taký, že tie živočišné druhy, ktoré sa o to nesnažili, tak už to dneska stane. No a tiež to zase na to, že maximalizujeme tie future options. A keby som napríklad dneska zomrel, tak tým pádom som zminimalizoval môj future option, pretože zajtra už nemôžem absolútne nejak ovplyvniť tento svet, ktorý som robil. Iný príklad môže byť napríklad taký, že pokiaľ by som sa dostal do väzenia, tak tiež minimalizujem moje future options, pretože v tom väzení tam tie moje možnosti sú strašne slabé. Naopak, keď napríklad sa snažím robiť AGI, tak v podstate maximalizujem moje future options, pretože viem, že keď sa na to AGI podarí dosiahnuť, tak tie naše future options budú úplne úžasné. A sranda bola práve taká, že táto myšlenka toho maximalizujem future options mi sa strašne páči, lebo ja som to vlastne podvedome, nejak intuitívne robil celý život, akurát som si to takto nejak neformalizoval a nemal si to definované. Až pred chvíľku sa nám to nejak rozsvietilo v hlave všetkým a bolo nám to jasnejšie. Teraz ten spôsob, akým sa vlastne my chceme dopracovať General AI. V priebehu toho videa sme si vyvinuli tento nástroj, my ho voláme Brain Simulator. Není to nejaký produkt, ktorý by sme chceli predávať, alebo tak dokonca sme dali open source. Takisto ani není, povedzme, že nejaký extrémne optimalizovaný, alebo že není to jednoducho poručená aplikácia, ktorú som chcel niekomu doporučiť, aby si na to začal písať nejaké aplikácie a tak ďalej. Ale je to skôr taký nástroj pre researcherov AIčkový, keď si chcú testovať rozličné moduly. A vlastne ono to vychádza z tej našej potreby, že my sme si potrebovali vždycky vytvoriť nejakú hypotézu, nejakým spôsobom si ju v tomto Brain Simulatore namodelujeme a zase tak, že ju rozdelíme na nejaké moduly. A vlastne vieme si to vizualizovať, vieme si to testovať a tak ďalej. No a ten princíp toho AGI, aspoň zatiaľ, ak my to chápeme, je vlastne to, že malo by to byť takzvané, že mal by tam byť ten embodiment, neviem, jak to povedať po slovensky, ale v podstate, že stelesnenie, ale lebo niekedy máte umelé inteligencie, ktoré keby nemajú telo a vlastne nemajú nejaké tie aktuátory alebo nejaké motory, ktoré ovplyvňujú to prostredie, ale my sa na to skôr pozrieme z takého hľadiska, netvrdím, že sú 100% správne, alebo že nás nápadne lepšie, ale zatiaľ nám to vyzerá dobre tak, že máte nejaké prostredie, tam nejaký agent, je tam nejaká inteligencia, ten agent vníma to prostredie cez nejaké senzory a zase ovplyvňuje to prostredie cez nejaké motory. No a v tomto to vidíte tiež, že jeden z tých nódov, ktorý je tam, typujem, že to budete asi vľavo hore, je to prostredie, to znamená, dáta idú z toho prostredia cez nejaké ďalšie moduly, tam sa povedzme spracuje nejaký perception, nejaké videnie, vybrajú sa z toho nejaké abstraktnejšie vzory, ide to niekde ďalej, dochádza tak k nejakým účinom, nejakým asociáciám a nakoniec tam nejaký action, cez vlastne tie aktuátory alebo motory toho agenta to vyjde von a zase sa to vráti z toho prostredia, takže to vlastne taká zastupná vec. No a keby si niekto z vás stiahol ten Brain Simulator, tak len nebuďte, ale takto nemyslíte si, že tam je veľa tých klasických AIčkových algoritmov, rozličných druhov neurónových sietí a tak ďalej. Ja osobne si nemyslím, že čokoľvek z toho potom využijeme na finále AGI, ktorý budeme mať. Skôr sú to také jednotlivé kroky alebo jednotlivé fázy, cez ktoré sme si obrali jednotlivé veci, o ktorých som tu dneska hovoril. Ale pokiaľ niečo ešte neviem vyriešiť, tak tým fakt univerzálne učiacím algoritmom, ktorý sa snažíme, čo je vlastne svet grantov, čo hľadáme, tak si to nahrádzame nejakými jednoduchšími alebo nejakými normálnymi neurónovými sieťami. A jasne, ten spôsob, ak fungujeme, tak je to vlastne tak, že mám tam skupinu, ktorú nazývam strategickú alebo strategické meetingy, kde vlastne sa stretávam s rozličnými pod skupinami, konkrétne väčšinou sú také dočasné skupiny, také task force, že niekedy tá skupina môže prežiť povedzme 2 týždne, niekedy môže prežiť 2 mesiace alebo 5 mesiacov a v podstate vždycky určená na to, že keď vznikne nejaká otázka, nejaký problém alebo potrebujem si otestovať nejakú hypotézu, tak si poviem, že OK, bolo by dobre, keby na to bola dedikovaná skupina a zrovna tí ľudia by sa tomu mohli venovať a tak ďalej, nejak sa dohodneme, oni sa pustia na tú skupinu a v priebehu toho, jak to robia, nám dávajú nejaké informácie pre strategické skupiny, my si to nejak prehodnocujeme a ideme ďalej. A to, čo robíme teraz úplne ako tento mesiac a chcem to dokončiť do konca mesiaca, je vlastne úplne nová alebo aktualizovaná roadmapa, kde si znovu redefinujeme to, že akými krokmi chceme ísť k tomu AGI, čo budeme robiť najvyššie prvé 3 mesiace, aké tam budú tie skupiny, aké budú requirements, špecifikácia na tie skupiny a tak ďalej. Úplne konkrétne, napríklad teraz máme skupinu, ktorá má názor pattern, ako aj teraz to hľadanie kľúdy, proste
toho, to je sloučenost, tak nějak napadlo sloučenost skupinu a nechci, že vystavím nějakou tím názvu, tak to prostě nazvali pattern a ta skupina v podstatě za úlohu urobí taky nějaký univerzální, povedzme, to můžeme nazvat pattern detektor, který se v těch dátách bude učit nacházet nějaké patterny, bude potom vědět detekovat patterny, bude se nějak adaptovat, jak se ty patterny změní. Frekvence se pattern, tak mám v podstatě na mysli jakým frekvenci patternu, že může to být až v priestore, až v čase. Bude se to učit takým způsobem, že keď se naučí nějaký nový pattern detektor, tak neprepíše alebo nezahodí, alebo nezruší nějaký jiný starý pattern detektor. Takže vlastně bude tam docházet k tomu aditivnému učení. Či jako keby věc, která se normálně deep learningu a v těchto věcech nerobí. Většinou tam to funguje tak, že máte nějaký model, nějakou neuronku, naučíte to něco, a potom se změní vstupné data, tak většinou ztratíte vlastně to, jak ten back propagation a tak dále funguje, tak většinou ztratíte ty věci, které jste se naučili. A toto mi absolutně nechceme, protože u lidí a vlastně u žádného inteligentního agenta, který my potřebujeme, tato vlastnost není jako hodná, ale je to fakt velká nevýhoda. No a posledná věc asi k tomu, jak vlastně fungujeme, je to, že dáváme si relativně krátké milestone a krátké check-in meetingy, kde si vlastně sledujeme to, jak se ta věc vyvíjí. Aby se nestalo to, že nějaká skupina si povie, že bude robit na tom a na to 6 měsíců a nějak by zmizím z očí. Protože na nějaké zkušenosti jsme vedeno vývoje a tak dále, vím, že většinou ty věci vznikají iterativně, až naozaj ten feedback a komunikace s dalšími lidmi a nějaká forma kritiky, pozitivně, negativně, strašně důležitá, takže vlastně potřebujeme ty, aby jsme byli zapojeni všichni dohromady čo nejčastější a když někdo jde dopředu, tak vlastně je to jak ten agilní vývoj, že dáme si nějaký předpoklad, za týden vidíme nějaký další předpoklad a zjistíme, že povedzme, je to úplně nezmyslná věc, můžeme jít na nějakou jinou, alebo zjistíme, že vlastně nevíme, jak to řešit, alebo zjistíme, že aby jsme to vyřešili, potřebujeme si otestovat nějaké další hypotézy, a potom se k tomu můžeme vrátit. No a je lepší, pokud se tyto věci řeší jako v rámci taky nějaké větší skupiny, ale pokud se vyřešitelné. Pokud na to musíme ty samostatné skupiny odkázat, lebo ono potom lidé mají ten můžu se k tomu prostě tak nějak ztratit a nejde jim to asi frustrované. Máme pár milestone, které jsem vlastně publikoval na tom blogu. A zase, tu chcem povedať to, že není to nič, čo si myslím, že by malo... Nemalo by to být reprezentativná vzorka toho, čo vlastně chceme urobiť v budoucnosti, ani toho, jak to chceme robiť. Tie spôsoby, jaký jsme to dosiahli, například ten attention modul, si myslím, že to je vlastně to, že on sa učí nachádzať nejakých vizuálnych dátach, zase nejaké regularity. A potom vlastně sám naučí se ty regularity a potom vlastně generuje podobné obrázky. A toto jsou věci, které chceme použít, aby ty principy chceme použít v tom univerzálním učecím algoritme, ale myslím si, že to bude robené způsobně, jako je toto. Například ten attention byl použít, takže tam velmi veľa všetkých hierarchií a RSTM sietí a vlastně ani nevím, čo ještě dalšího. A nemyslím si, že ta finálna architektura, kterou budeme mať, vlastně bude fungovat takovým způsobem. Takže to len, kdybyste potom brali trošku z rezervou. A zase ještě zkrátka pentra, o čo jde. Ten Pong, to je vlastně podobná věc, jak robil ten DeepMind, že máme nějakou hru Ponga a Breakout, čiže vlastně to, že dole je pálka, nějaká loptička a jak taky Pong, která to prostě odráže, zaraže nějaké tehličky, myslím, které jsou hore. No a když tam reinforcement learning, to znamená ten agent, který ovládá tu pálku, dostává body za to, keď odrazí tu loptičku a jde hore a ztráca body a dostává punishment, když mu ta loptička spadne dole. No a on vlastně vidí na ty neštrukturované pixelové dáta, to znamená, nikdo mu nepovie, že toto je loptička, hen to je pálka a vlastně čo je cíl té hry a tak dále. On se to musí sám naučit tak, že pochopí to prostředí, nájde nějakou štrukturu v tom prostředí a nájde nějaké štruktury v tom, za čo dostává odmenu, za čo dostává trest a potom nějaký taký ten action selection mechanismus, v tomto případě to volno si nějaký killerny, se začne správat takým způsobem, aby dosahoval ty odmeny a nedosahoval ty tresty. Ten Maze Game a Grid Ball, to je trošku jiný svět, škoda, že to nemám obrázok, ale zase na taky nějaký dvojrozměrný svět, jakýby štvrčekový, jakýby labirint, jsou tam nějaké nějaké chodby, jsou tam nějaké dvere, které jsou zamknuté, někde jsou kluče a někde úplně na konci schovaný nějaký poklad. A vlastně tiež ten agent sa narodí v tom světě, neví nič o tom světě, neví vlastně, nepozná pravidla toho světa, neví za čo bude odmeněný, neví jak je ten svět a tak dále a začne explorovat. Právě to je ta věc, že on začne zkoušet a postupně pochopí, že aha, tak keď jsem například přišel někam, zobral jsem nějaký kluč, tak se něco stalo, to si on zapomněl jako jistý druh odmeny, potom jde někam dále, on se vlastně odmenuje za to, že se naučil něco nové, čo je na čím, to si tady děti robí. No a
tak najde kľúč, ide niekam ďalej a náhodne skúša, pretože on nevie, že ten kľúč funguje na dverách. Keď mu to nikto nepovedal, tak sa naprogramoval, proste musí objaviť metódu Solmiru. Takže príde k nejakým dverám, otvorí si a zrazu zistí, že ten jeho svet sa mu otvoril, pretože cez tie dvere sa môže dostať oveľa ďalej. Inými slovami tiež je, aj z pohľadu tej maximalizácie future options, vlastne tiež maximalizácie future options, pretože keď sa vie dostať do viacerých miestností v tom labirinte, tak má väčšie options. No a takto vlastne hľadač na konci nájde ten poklad a potom, keď ho povedzme spustíme v podobnom svete, ale s inou ako štartovacou konfiguráciou, že proste to kontextuje nejaké trošku iné, tak už pozná nejaké pravidlá, jak funguje ten svet, začne odmenovaný a začne sa tak chovať. A potom sa dostanú k tomu cieľu, k tomu pokladu oveľa rýchlejšie, než keď tam prišiel hľadač. Jasne, to je... No, to práve hneď vidno toho Ponga, ale toto je vlastne, vyzerá také rúka toho Ponga. Tak to nejak vyzeral, alebo to je vizualizácia toho mazeboardu. A čo som vlastne zabudol povedať k tomu brain simulátoru, že niektoré tie nódy sú ako neurónové siete, máme tam veľmi veľa druhé neurónové siete. Niektoré nódy môžu byť normálne ako C-Sharpa, C++ naprogramovaná. Nejaká jedinúka ložka. A pokiaľ ten programátor ako nepotrebuje na to nejakú adaptabilitu, tak musíme tak nejak naprogramovať. A ďalej, väčšina tých neurónových sietí beží na CUDA kerneloch kvôli optimalizácii. Aj keď si nemyslím, že je to veľmi rýchle, ako to veľmi rozhodné, sa musí ešte zlepšiť. A teraz vlastne pracujeme na tom, aby ten brain simulator vedel automaticky rešedlovať tie úlohy, ktoré sa tam počítajú tak, aby čo najlepšie využil vlastne tie paralelné vlastnosti všetkých tiekovičiek alebo toho počítača alebo nejakého klastra počítača. Na to vlastne pracujeme práve, že by ten brain simulator sledoval, jak čo s čím komunikuje, jak je čo rýchle, postupne skúšal optimálnejšie varianty a vlastne hľadá to najrychlejší spôsob, jak spracovať vlastne tú kognitívnu aktivitu. Teraz sa dostávam k tým trom pilierom, trom pilierom úspešného vývoja AGI, alebo trom veciam, ktoré si myslíme, že musíme splniť a dosiahnuť, či každá zvedie rovnako dôležité na to, aby sme sa nejaké dostali. Tak začnem tou prvou, to je vlastne správna kognitívna architektúra. To sú také tie high level veci, ktoré som teraz hovoril, proste vedieť, čo je to inteligencia, čo je to explorovanie toho sveta a tak ďalej. Druhá vec, a to je tá najťažšia si myslím, tu síce mám napísané, že mať správne neurónové siete, ale v podstate ja tu chcem na to nájsť nejaký lepší pojem, pretože v podstate čo chcem povedať je to, že nájsť nejaký algoritmus, ktorý dokážeme reprezentovať to prostredie, prostredie začetným nejakým spôsobom, tak som to vlastne vysvetloval, vedieť si modelovať to prostredie a tak ďalej. Ešte k tomu takú malú poznámku, že keď hovorím o prostredí, tak nemám na mysli len ako prostredie, ono vlastne aj vnútorné prostredie toho agenta je v istom zmysle prostredia. A iní ľudia, keď ich vidím a dokážem si modelovať, aj to je nejaké prostredie a tak ďalej. Proste ide na to, že to, čo dostávam do toho mozgu skrz tie senzory, zjednodušene nazývame prostredie alebo svet. A to si to správne myslíme, že je tá najťažšia vec. A tretia vec je taká, o ktorej sa väčšinou v tejto deep learning komunite hovorí, je vlastne to učenie, ale samozrejme učenie sa hovorí, ale nie o takom, kde máte nejakú agenta, ale sa proste v nejakom prostredí niečo učí. My tam ešte pár vecí, ako navyše, jak vlastne chceme tých agentov naučiť niečo rozumné, takže máme taký princíp, že gradual and guided learning. A zase vysvetlím. Graduálne je to vlastne preto, že keď sa im uvedomíte, že máte nejakú inteligenciu, ktorá sa narodila, ešte nepozná žiadnu štruktúru toho sveta, nevie nič. A keď na ňu vodíte nejaké strašne komplexné prostredie, v ktorom budú také paterny, ktoré ona naozaj nedokáže rekodovať, pretože to je strašne zložité, ona by proste nejaký žiadnu regularitu, tak sa z toho zblázni a vlastne, kým by pochopila nejaké viac ako high level pattern, tak by to trvalo strašne dlho. Preto si práve myslíme, že je veľmi dobré najprv ju dať do prostredia, ktoré je relatívne jednoduché, ono sa naučí tie paterny a štruktúru toho jednoduchého prostredia, potom ho trošku zložití, ono sa zase naučí sa paterny relatívne voči tým, ktoré sa ho naučila, tak to môžeme zvyšovať. Úplne jednoduchý príklad môže byť ten, že tiež keď sa narodí nejaké dieťa, tak nedá tu ako prvú úlohu, že tu máš autko, čo prvé, alebo tu máš nejaký matematický príklad, ako čo prvé. To detsko sa v podstate poprvé tak musí naučiť používať svoje telo, niekam sa dostať, naučiť sa, najprv začne klapotať, potom začne opakovať nejaké slova, ktoré počuje od druhých ľudí, až potom napríklad začne robiť nejaké zrozumiteľnejšie vety, viac zrozumiteľnejšie vety, učí sa nové slova, až potom niekedy možno, keď má viac rokov, sa môže učiť programovať matematiku alebo niečo ďalšie. No to neviem, že toto by to mohlo preskočiť, ale si myslíme, že by to bolo strašne
že aby to dieťa nejakým dokázal explorovať ten priestor tých vlastne možností, ktoré sa mu naučí, by bol oveľa väčší. Takže preto je dobré, keď je to graduálne, teraz dostanete druhé veci, to je vlastne guide. A to je taká vec, že predstavte si, že máte nejakého mentora, nemusí byť ten učiteľ, ale mentora, niekoho, kto si už tým svetom prešiel a pozná tú najoptimálnejšiu trasu, tak vlastne sa učiť v tom svete, aby sa to neučil skutočné veci. A tým napríklad niektoré paterny niekto ukázal, aj by som ich nemusel odhalovať a tak ďalej. Tak to si myslím je ďalší dôležitý mechanizmus. Zase príklad môže byť taký, že predstavte si, že sa narodíte na nejakom pustom ostrove a není tam s vami nikto, kto vás naučil ani, že jak zapaliť oheň, alebo jak sa, ja neviem, schovať večer niekam, alebo jak si zohnať jedlo a tak ďalej, tak pravdepodobne nemáte absolútne žiadnu šancu prežiť ani pár hodín alebo dní, pretože tie problémy, pre ktoré by ste boli postavení, sú proste nad rámec tým vašim súčasným možnostiam. Ale keby tam bol niekto, kto by sa vás postaral, potom vás učil jeden ten stage, developmental stage za druhý, tak sa nakoniec dostanete do situácie, kde dokážete fungovať v tom prostredí ako relatívne. Ešte taký iný príklad, ktorý na toto používam, je na vlastne to gradual učenie, je predstavte si, že si zoberiete knihu napísanú po čínskych znakoch a si poviete, že idem si to prečítať. A nejak dekodujete paterny, proste, čo znamenajú jednotlivé symboly, čo znamenajú, keď sú ako nejak dohromady a tak ďalej, čo sa nejak naučí. A preto, že aj neviem, či Číňania píšu ako zľava doprava, z hora dola a tak ďalej. Že nejak to urovali, proste v tom nejaký deep learning algoritmus, ktorý sa na to pozrie a začne to hľadať nejaké paterny a nejaké abstrakcie a tak ďalej. Ja osobne si myslím, že toto je práve strašne efektívny spôsob, ľudí tak nefunguje, ale hlavne preto, že my už tu máme ľudí, ktorí vedia po čínsky, napísali niekde sme učebnice, ale na tom kapitolu 1, kde si naučili tie fakt úplne jednoduché paterny, na kapitolu 2, kde si naučili trošku zložitejšie paterny, ktoré stávajú na tých, ktoré si sa predtým naučil a tak ďalej. Takže takýmto graduálnym a zároveň guidovaným spôsobom sa naučím po čínsky a potom na záverce môžem otvoriť čínsku knihu a potom ju už porozumiem. Takže pre nás ten gradual, guided learning je vlastne spôsob, ako urýchliť učenie toho agenta, pretože keď sa na to zamyslíte, že aký by sa nám jedného dňa podarilo urobiť tú univerzálnu umelú inteligenciu, ktorá fakt funguje, ako predstavte si, že faktuje a proste je tak nejaký mozog, ktorý dokáže nasávať a chápať informácie, ale ešte sa nič nenaučil. Ale z nejakého dôvodu, povedzme, že odebagovanie, opisovanie a myslím si, že funguje, tak treba nájsť spôsob, ako vlastne tie veci naučiť čo najefektívnejšie, pretože nemáme čas, nemáme chuť čakať 18 rokov, keď sa z neho vyvinie nejaká dospelá kultúra a tak ďalej, potrebujeme do neho tie informácie natlačiť čo najrychlejšie, čo najefektívnejšie. A prípadne ešte také ďalšie veci, ani neočakávame, že tie prvé verzie toho, tej inteligencie budú funkčné, takže je potrebné vlastne veľmi rýchlo testovať, či tá inteligencia funguje. No a táto vec, alebo tento spôsob myslenia nás vlastne dostal k tomu, že teraz v rámci statistických skupín a nejakých ďalších skupín pracujeme na tzv. Developmental stages, alebo ešte sa to dá nazvať, že abilities 3. A ide o to, že máme týchto rozličných agentov, ak potom popíšeme ešte nejaké ďalšie v nejakých prostrediach. A to, akí sú agenti, v jakých sú prostrediach, vlastne definuje požiadavky, aké má mať ten agent na to, aby bol schopný fungovať v tom prostredí. Inými slovami, keď ste boli v nejakej bielej miestnosti, kde nie sú žiadne dvere, nie je tam absolútne nič a vždycky sa vám niekde v nejakom jednom roku, napríklad raz za čas, ako než zobrazí, ale spavne proste zjaví nejaké jedlo, tak na riešenie tejto úlohy, že idem tam, zobrem si to z jedla a zase počkám, keď sa tam za pár hodín objaví to jedlo, tiež nepotrebujem nejakú inteligenciu, nepotrebujem abstrahovať, pretože to jedlo je vždycky na tom istom mieste, nepotrebujem ani pochopiť nejaké paterny, pretože tá situácia je stále tá istá. Na druhej strane, keď som sa objavil v nejakom labirinte, ktorý cíte tiež na nejaké biele steny a tak ďalej, ale to jedlo sa vždycky zjaví niekde inde, ale je v tom nejaká pravidelnosť, proste je v tom nejaká logika, nie je to úplne náhodná, ale je to nejaká logika, tak už potrebujem napríklad začať trošku abstrahovať a hľadať nejaké paterny v tom vlastne, kde tak asi sa objavuje to jedlo, aby som sa v tom jedlo dokázal dostávať rýchlejšie než nejaký náhodný proces, ktorý by to napríklad tiež hľadal nejakú rannú funkciu. Takže teraz som sa trošku zamotal, ale jasne. Kvôli tomuto máme nejakú množinu agentov v prostrediach a jak vlastne uvažujeme na tým, že jak sa ten agent bude učiť jednu schopnosť za druhou, takým nejakým graduálnym spôsobom, krok za krokom, tak tým riešime, alebo tým vlastne zabijame dve muchy. Jedna je tá, že z toho nám vychádza vlastne špecifikácia na tú dvojku, čo budeme potrebovať na tie dvojky, je to druh patrí, ktorá sa to má učiť a tak ďalej. A zároveň nás toho vychádza ten spôsob toho, jak sa ten agent bude učiť. Konkrétny príklad, napríklad ako včera sme to riešili, ten agent, ktorý sa pohybuje v tom maze worlde,
tak predtým, než vlastne pochopí to, že sa dostane niekde k tomu pokladu a dostane odmenu, čo už je taký hodne high-level koncept, ktorý není ako jednoduché pochopiť, keď som sa práve narodil, je efektívnejšie, aby sa naučil pochopiť nejaké jednoduché patrny v tom svete, že keď vyšle signál, napríklad do nejaké pravej nohy, tak sa pohnem doprava. A vidím na tej obrazovke, že sa situácia zmenila. Keď vyšle signál do ľavej nohy, tak sa pohnem doľava. Takže je lepšie vymyslieť si nejaký developmental stage, kde on vlastne sa naučí takéto jednoduché pravidla, jednoduché štruktúry z toho sveta. Potom to trošku zložitíme, že vidíme, že dostal sa k nejakému kľúču, čo je zase nejaký ďalší pattern. S kľúčom prišiel k dverám, zase nejaký ďalší pattern. A takto vlastne graduálne to môžeme dostávať ďalej. A ako hovorím, z toho vypadávajú dve konštrukčné veci. Jednak to, že to učenie bude efektívnejšie, bude rýchlejšie. A druhá vec je tá, že vypadávajú nás z toho vlastne požiadavky nejaké ďalší modul, ktoré tam implementujeme. No a tí ďalší agenti, ktorých máme, tak je tento mazemodový agent, potom Tetris, alebo teda agent, ktorý hraje Tetris, potom je tam ten Pong alebo Breakout, potom je tam Pong s dvoma hráčmi. Normálny Pong je len, že jeden hráč je vlastne hráč tehličky, druhý, ten iný Pong je taký, že vlastne sú ako dva hráči proti sebe a hrajú vlastne proti sebe Pong. V tomto prípade bude jeden hráč, bude ten náš agent inteligentný a ten druhý hráč môže byť nejaká normálne nastavená, programovaná umelá inteligencia, je proste nejaký skript, ktorý vlastne nemá inteligenciu. Ale to ako stačí, ako nejaký mentor alebo nejaký druh prostredia, to vlastne stačí. No a pri tomto otestujeme ešte vlastne aj ďalšiu vlastnosť, ďalšiu požiadavku, ktorú máme na tú dvojku, tak to je, to je teda, s tým si nazývaš transfer learning. A v podstate ide o to, že vy sa naučíte nejaké patrny v jednej oblasti a je veľmi efektívne tie patrny alebo tie znalosti použiť aj v nejaké druhé oblasti, aby ste to nemuseli učiť úplne od začiatku. No a to si napríklad otestujeme na tom Pongu, pretože keď sa ten agent naučí hrať jedného Ponga, tak veľmi veľa tých patrnov, ktoré sa naučil, bude schopný využiť v hraní toho druhého Ponga. Ale trošku si nejak modifikuje, sa nejak readaptuje a môže fungovať ďalej. Tak tuto vlastne hovoríme trošku o tom Brain Simulatore. Jasne, tam je vlastne vidno takú vizualizáciu toho Ponga, jak to vyzerá. Koníček, ktorá také tie zelené veci, tak to my nazývame observery. To je v podstate taká užitočná a praktická vec pre nás, že taký observer sa vie napojiť na nejaký konkrétny nód alebo nejaký konkrétny tool, čiaro, čo tam je a vizualizuje si to, čo ten researcher, ktorý na tom pracuje, vlastne chce vedieť o tých dátach. V tomto prípade to praktikujeme nejaký signál odmenia zresť a možno niečo dôležité. No a dostávame sa teraz k tomu, vlastne, kde biznisovo, alebo kde môže byť takáto všeobecná umelá inteligencia užitočná pre ľudí. A to si práve myslíme, že u tej všeobecnej je taká filová vlasa, alebo kamenný vlasov, pretože tie nerové aplikácie sa dajú relatívne jednoducho, ale keď si nejaká firma vyberie, že okay, toto je naša aplikácia, toto je naša vertikála, do ktorej pôjdeme, tak si to tam proste naoptimalizujú, nejak si tam nafine-tunujú na tú konkrétnu vec. V prípade to univerzálne je to tak, že pokiaľ ešte není veľmi univerzálne, ešte viac nefunguje, ako funguje a tak ďalej, tak je veľmi ťažké nájsť nejakú biznis aplikáciu, kde by som mohol zobrať niečo, čo viac funguje, ako nefunguje a hodí potom myslím, že to bude fungovať, skôr to nefunguje. Máme pár nápadov, ktoré si myslíme, že by sa mohli ako hodiť. Jednak to sú tie hry. To sme si už urobili aj taký náš experimentál projekt, že sme vlastne v tej firme T-Software, tak tam máme hru, ktorá vlastne to všetko tak nejak platí hru Space Engineers, tak to je vlastne to, že také lebo vesmíre ľudia sa stávajú vesmírne lode, lietajú tam na planéty a tak ďalej. No a takým si vlastne spraví integráciu medzi tým Brain Simulatorom a tým Space Engineermi takým spôsobom, že to Space Engineer je nejaký astronaut, ten Brain Simulator je napojený na jeho mozog, vníma vlastne cez tie senzory toho astronauta, cez Brain Simulatora, tu beží nejaká adaptívna umelá inteligencia, nejaký jeden z našich modulov a zase ako cez nejakú formu motorov sa to posiela na stred, takže ten agent sa tam napríklad niečo učí a tak ďalej. Ešte sme to nevymysli z dôvodu, že proste zatiaľ to není príliš tí naši agenti, alebo naša inteligencia, není schopná sa naučiť paterny, ktoré by boli zaujímavé proti hráčom. Jednoducho by to nakoniec dopadlo tak, že hráč by musel tej inteligencii ukázať niečo, povedzme 10 000 krát, aby ona pochopila, že aha, tak toto je ten partner. Nefunguje tam taká nejaká vec, ktorá sa nazýva, že one shot learning. Proste poznám už nejak, jak funguje tento svet a zrazu sa dozviem nejakú novú skutočnosť a naučím sa tak, keby najlepšie.
potrebujem to vidieť ako také tie klasické neurónové siete tisíckrát, ale nemusíte dosť tisíc nejakým updateom, aby sa to naučil, ale stačí vlastne len jedna skúsenosť alebo jedno okamžite. Takže takéto veci tam zatiaľ nemáme a preto to ani nechceme dávať ľuďom, pretože si myslím, že by to asi viac naštvalo, než by mali z toho radosť. Protože, jak som povedal, keby som mal nejakú panačku, ešte aj tisíckrát povedať, že za to si dostal od nima tisíckrát, tak si dostal trest. Až potom on nejak zázrakom pochopí ten papier, tak to by ľudia si prestalo baviť. Takže tu práve, že plánujem počkať, až kým to bude trošku užitočnejšie. Ďalšie také nápady, ktoré máme, aj keď sú ešte náročnejšie, tak to je vlastne použitie takéto všeobecné umelé inteligencie napríklad na vývoj hier. A zase výhoda, ktorú som tak úplne spomenul, je tá, že keďže vlastne mám obidve firmy, tak pre mňa je veľmi jednoduché dostať produkt tej Good AI do tej hry. Proste nemusím sa s nikým dohadovať, nikoho sa pýtať a tak ďalej. Zatiaľ čo, keby sme napríklad chceli to Good AI dostať do nejakých self-driving cars, do čokoľvek značilo, tak musíme ísť za nejakú firmu, za nejakú automobilku a proste dohľadovať s tým a tak ďalej. A to je zase vec jednak náročná, jednak časovná z toho. A povedzme, reálne nejako nemôžem. Aspoň teraz, v takomto okamžiu. Takže uvažujeme tak, že by sme použili tú inteligenciu na to, že by vlastne sledovalo, ako naši herní vývojári robia niektoré veci zle a potom vlastne hľadala v tomto patterny a snažila sa vlastne replikovať a emulovať tento proces. Ono niektorých vecí to bude veľmi ťažké, to sú také tie high-hazing fruits. Poďme, aby emulovala nejakého programátora, tak to si myslím, že to bude ešte niekde úplne v závere. Ale aby napríklad emulovala nejaký algoritmus, ktorý nám to potom generuje terén, ako nejaký procedurálny generátor terénu, tak si myslím, že by inteligencia, ktorá pochopí tie patterny, na základe ktorých ten algoritmus generuje ten terén, že to by docela mohla zvládnuť. Možno by mohla zvládnuť, generovať a pochopiť patterny, jak tí ľudia v tých našich hrách hľadajú tie, stavajú tie vesmírne lode a tak ďalej. A máme ešte druhú medical engineer, tam sa asi stavajú hrady a tak ďalej, takže teoreticky mohla pochopiť tieto patterny, mohla by pochopiť napríklad to, čo sa ľuďom páči, to, čo sa ľuďom nepáči a potom proste generovať tie veci, ktoré sa ľuďom páči, pretože za to budú spodnými, tie, ktoré sú škáde, za to by dostávala spísť. Sú tam potom nejaké ďalšie také nápady, napríklad desktová automatizácia, to si môžete predstaviť tak, že máte nejakého agenta, ktorý vlastne vníma to, čo sa deje na vašom desktope, vašho počítača, to je jeho ako senzor, a ten motorický výstup von je klávesy, ktoré stlačil, alebo nejaké pohyby, že klikať a mušil a tak ďalej. A zase by sa učil tie patterny. A neučil by sa len slepo klikať ako nejaký skript, tam si klikal nejaký človek, ale naopak by sa tie patterny, že by vedel, že ten tester, lebo to je zase automatizácia testerov, tak keby videl, že ten tester klikol na nejaký button, tak by si to nepochopil, by to akože klikol na pozíciu XY, akože úplne konkrétnu špecifickú pozíciu XY, aby to pochopil, že klikol na nejaký button, lebo ten button je proste nejaký pattern, ktorý má zase štatisticky nejakú signifikantnú spolovaný s tým šumom, ktorý je okolo a tak ďalej. Takže to sú také vlastne naše nápady. Ja som si tam ešte spomenul, že som nedopovedal tých agentov a tie prostredia. Hovoril som o tých hrách, potom máme tzv. Že bookworm agenta, to je ako keby knihom agent. A ten nápad je v tom, že predstavte si, že máte agenta, ktorý vníma len text z kníh a vlastne vie čítať nejaké veci, takým spôsobom, že si posúva aký by ten kurzor na tých jednotlivých slovách. Takže jeho vstup sú tie jednotlivé slova a jeho výstup, ten motorický výstup, je vlastne ovládanie alebo listovanie toho kurzora a ovládanie toho slova kurzora, čo sa poberá. A si od tohoto slúbujeme to, že je tu nejaké prostredie, ako nie je to veľmi ľudské prostredie, pretože nikto z nás vlastne funguje až v takomto abstraktnom prostredí, ale je to nejaké prostredie a tá univerzálna inteligencia je mala byť schopná fungovať až v takomto prostredí a to nám vlastne dá ďalší taký tlak na to, aby sme si univerzálnosť našej inteligencie otestovali ešte viac a viac a viac. A to sa nám nestalo to, že budeme mať len pár druhov nejakých agentov a to naše snaženie vlastne zameriame na to, aby nám to bolo tá univerzálna inteligencia na tých pár agentov, ale unik nám nejaká úplne iná domena alebo úplne nejaký svet. Takže preto sme si vymysleli takéhoto bookworm agenta. Druhá výhoda je vlastne tá, že a tá teoretická výhoda je mohla byť v tom, že keby sa ten agent naozaj naučil chápať tie veci, ktoré sú v tých textoch. A keby možno nechápal úplne, že keby si napríklad prečítal, že niečo chutí sladko a tak ďalej, tak on by samozrejme nemal ten senzorický zážitok toho, čo je to vlastne, že chutí to sladko a tak ďalej.
ale pokud by se tu dočítal na tisíc dalších knížkách, tak by pochopil to souvislosti, pochopil by to, že a tak lidem chutí něco sladko a tak dále, tak to chci jíst a tak dále, tyto věci by se naučil a potom by mohl zase v těchto strukturách nakazit nějaké větší struktury a tak dále a nějaký způsob vykonal. No a v závěre, já si od toho slubujem to, že tak keby jsme mali naozaj takovýto pokor agenta, který fungoval univerzálně, tak by jsme ho v druhém kole naučili programovat, v třetím kole by jsme ho naučili, aby jsme ho požádali, aby nám pomohl dokončit ten náš AGI projekt. Vlastně, že použít AGI na dosáhnutí AGI. Tak, jasně, toto je ta věc, o které jsem hovoril, prepojení Space Engineeru a Vane Simulatora. Ještě tam taká jedna jako výhoda, kterou vlastně až to pustíme von, tak ta bude v tom, že jednak tým našim hráčům dáme takovou adaptivní inteligenci a prvníkodných strán, tak bude to baví a tak dále. A zároveň AIčkovým researcherům dáme dispozici těch našich hráčů, AIč jsou už teda spustí miliony, takým způsobem, že ten AIčkový researcher si dá nějaký svůj model inteligencie od nějakého svého agenta, z nějakého stromského nastaví, on si bude myslet, že ta jeho architektura je ta správná a lepší a nahraje to na nějaký workshop, tím lidem se tím moc dělat, dát se s tím, on vlastně nějakým způsobem bude získat. Takže tím způsobem dáme, tím lidem dáme inteligenci, alebo umělou inteligenci a zase tím researcherům dáme tím hráčům. Takže budou mít velké množstvo situací, na kterých si vlastně můžu testovat tu svou inteligenci. Toto je vlastně příklad, jak vyzerá ta integrace mezi Space Engineermi, to vlastně vidíte vlavo, tu hru, a vpravo je Brain Simulator, jsou tam nějaké vizualizace a tak dále, a to vpravo dole, to je taká vizualizace, to je v podstatě to, co vidíte na gen. My jsme robili také zjednodušeně. Ono si můžete zhodnout se na tím, že jako, jaký by mal být senzorický vstup toho agenta, protože tam je na výběr těch budovolné množstvo jako možností. Jedna varianta, kterou jsme mali asi před rokem, byla ta, že ta hra renderovala to prostředí té hry až z pohledu toho agenta. Jednoducho do nějakého neviditelného render targetu se vyrenderovala ta hra v nějakém nižším rozlišení, aby nestěžoval ten počítač, ale byly to nějaké pixely, prostě bylo to to, co by viděl ten, co by se například já viděl, kdyby jsem se pozeral jeho očami. No a to šlo potom na nějaký další modul, který v tom hledal nějaké patrny, nějaký další modul, který v tom hledal nějaké patrny. A nakonec tam dochodilo vlastně k tomu, že ten agent se naučil chodit věci, za které dostával odměnu, a nechodit věci, za které dostal odměnu. Naučil se to asociací. Vlastně z těch vizuálních dát, takých těch velmi neštrukturovaných dát. Teraz jsme urobili trošku strukturovanější data, ale zase v principu je to jedno, len mu to trošku zjednodušujeme. To si můžete představit jak tak, jakoby on viděl, jaký má okolo seba nějaký radar alebo nějaký sonar a v podstatě cítil všechny ty objekty, které jsou okolo něj, všechny ty bloky. A keďže ty naše hry jsou volumetrické, takže my vlastně jdeme úplně přesně, z čeho jsou ty lodě zložené, že čo jde jedna věc za druhou, že jsou taky jakoby voxely, jaký dnes to voxely, ale dá se o tom tak uvažovat, tak víme, že tu je nějaká stěna, za ní je například nějaká prázdná místnost, za tím další stěna a tak dále, takže se můžete představit tak, jak by on vnímal ten rozměrný priestor a do nějaké vzdělanosti okolo seba. Výhoda je ta, že je to trošku strukturovanější vstup, než kdybyste viděli jen pixle, a na druhé straně tiež je to vlastně smysl neštrukturovaný vstup, protože nikomu nehovorí, že toto je stěna, toto je volná ve kvůli, můžeš volit a tak dále, on se všechno musí naučit sám. A v neskoršej fázi vývoja či už naše umělé inteligenci, alebo kohokoliv, komu se vlastně podarí urobit takéto AGI, tak AIčko jako vedci, inženýři, programátory, doktory a jako, tu se vlastně dostane k tomu, že my si myslíme, že tým pádom umělé inteligence budou toto vědět robit lepší a stále lepší a lepší než ľudia. Takže a vlastně to je ta fáze, do které se chceme dostat, protože si myslíme, že ten svět okolo nás je jako to složitý, to ještě složitější, vidíme obrovské možnosti toho, čo všechno se dá odhalit s použitím lepší a lepší inteligencie. A aj preto si vlastně myslíme to, jak jsme to budeme na začátku, že ta inteligencie je taký úplně univerzální a neoptimálnější nástroj, jak prostě pochopit tento vesmír. A pokud dokážete zoptimalizovat svou inteligenci, dokážete aj lepší vlastně optimalizovat ten způsob, ten proces toho, jak objavujete, explorujete ten vesmír a to, jak funguje a čo je to vlastně další vesmír. Mezi tím ale samozřejmě může dojít k některým situacím a to vlastně tak nějak začíná docházet. No se to v Čechách alebo na Slovensku pomaličky se to začíná hovorit, ale v Americe si myslím, že se všim už dávnější a to je vlastně to, jak automatizace nahradza lidí. Na všechno je to samozřejmě v tom, že jsou na některé profesy, které jsou relativně lehko nahraditelné. Podle mě to nejsou jen tě také jako nízké profesie, ale v podstatě čokoliv, co se dá lehko automatizovat. Takže určitě budou profesie, které protože nejsou dneska nějak extra platené, ale budou automatizované až velmi, velmi neskoro, protože jednoducho
chvilku trvat, tím ta inteligence dostane na tu úroveň, že dokáže napravit. No, byla v také situaci, že budu profesi, kde bude pro firmy lepšie zaměstnat a zobrat umělou inteligenci na to, aby robila tu práci lepší, než na to mít lidi. No, ta umělá inteligence to bude robit efektivnější, rychlejšie, nebude je teda platit, nebude mít prostě taky technické problémy, které jsou okolo. A takže číslo ekonomického hlediska to bude prostě lepší pro ty firmy. No, veľa lidí pravděpodobně se nebude schopný rekvalifikovat, aby se nebude schopný rekvalifikovat velmi rychle. A to si myslím, že jako vyhání je docela dobrý tlak. Já si společnost alebo na politikou. Já nevím, či se na to stihneme připravit, alebo společnost stihne připravit ještě předtím, než to přijde jako nějak. Takže z hodně na den to budeme mít prostě miliony a miliony lidí, kteří budou nezaměstnaní a vlastně nikdo nikdy nebude mít záujem, protože těch firmy si radši to budou umělé inteligence než těch lidí. Ty lidé jsou samozřejmě naštvaní a tak dále. Takže to bude zajímavá doba. A samozřejmě ono potom někde tak ještě dále se dostaneme do té situace, že v podstatě ktokoliv z nás, alebo každý z nás bude moci nahradit nějakou umělou inteligenci, určitě bude fungovat efektivnější. Takže ještě i CEO, já těch firm, ale ještě politici a tak dále. V podstatě by mali být nahraděny, ale by to mali být optimálnější, protože ty umělé inteligence budou vědět pracovat lepší. No a tam se dostane potom taky ty další věci, že potom čo budou robit lidi a tak dále, ale to já skoro nechám na každého, nech si to rozhodne sám, nech se případně pokuša si zabezpečit tu budoucnost tak, aby nebyl zbytečný například v té budoucnosti, alebo aby mal nějakým způsobem garantované, že už v té budoucnosti má stále nějakou užitečnost. Já osobně to robím tak, že si robíme tu univerzální umělou inteligenci, ale jako jediné, co mě napadá, alebo nějakých jiných lidí, je to, že možná bychom v tom okamžiku dojdeme k tomu, že vlastně se zvýší nějakým způsobem algoritmy. V takom smysle, že ty lidé, kteří budou mít pod kontrolou ty roboty a vlastně budou mít ty plody té práce těch robotů a ty malé intervencie, tak se jako zmutují nad těmi jinými lidmi a nějakým způsobem pomůžu. Ale nevidím to zase tak, že by ty štáty věděli těchto majitelů, těch robotů k tomu dotlačit, protože podle mě těchto samých budou tak na takovou výhodu, protože nad těmi štátmi a vůči štátom, že dnes to nebude možné mít prvnosti. A mým slovem, dneska štát může na podnikatelů si v podstatě vyžiadať takovou krátkou dobu, akoukoliv daň, ako chce, protože tie firmy musia fungovať v tej krajine a tak ďalej. A keď si predstavíte, že za 50 rokov, za 100 rokov, nejaký vojsmír a tak ďalej, tak nejaký spôsob ten štát bude násilnou formou, v podstatě vymáhať podnikateľov nejakú daň, to sa to nám nepodarí. Takže ja to naposledne vidím len nejaký druhý alternatívny. Alebo tam ešte vidím inú vec, a to je vlastne to, že investovať do tej umelej inteligencie, ktorý keď ešte sa dá do tej umelej inteligencie investovať, keď ešte tam tá príležitosť, pretože keby som bol akcionár nejakej firmy, ktorá proste expanduje do vesmíru a má tú umelej inteligencie a tak ďalej, a ako akcionár tej firmy dostal nejaké dividendy, tak si myslím, že som v pohode, nebože tá ekonomika v procesu akadovať, čiže to o peniazoch, alebo úplne akékoľvek iné menej, alebo čokoľvek, tak čo tam bude zachovaná nejaká legálnosť alebo to nejaké dodržiavanie pravidiel, tak vždycky niečo z toho bude mať ako akcionárne. Ale podľa mňa treba preto niečo urobiť, ako nedá sa čakať len tak, že mi to spadne nejak ako len tak, že nemusím nič spraviť. No a vlastne to je koniec, takže ak máte prípadne tú otázky, tak ja to čakám. Vyvíjate to z prvých princípov, to znamená, že nestávate na nejakej existujúcej platforme, v podstate si to budujete ako tie úplne všetku novú. Tak sa dá povedať. Jak som spomínal, máme tam hromadu modulov, ktoré sú povedané takto štandardné machine learningové veci, ale postupne ich nahrádzame. Myslím si, že... Takže my trošku využívam samozrejme princípy, pretože v tých veciach sú nejaké... Veľa tých machine learning algoritmov, ktoré sú má nejaké ako výročné vlastnosti. Takže my nepotrebujeme zase vymyslieť kolesa, ale má zároveň aj veľmi veľa nedostatkov, ako z nášho pohľadu nedostatkov, takže nemôžeme si nájsť, že zoberieme takú neurónu sieť a hentakú, ale tým, že je nejak správne spomne dokonali, že
vzrostu fungovat, s tím se tak nemůže fungovat. Takže je tam velmi veľa věcí, které musíme mít dodat. A to je to právě taký rozdíl, to naše uvažování versus těmi firmy, které robí Nero AI, tak to je taky ty velké jména jako toho současného AIčka, tak když vlastně jako, já nevím, co s ním bavím a tak, tak ty lidi a veľa z nich ani neverí, že to AGI je věc, které se ještě omnoží, ale to je věc, kterou se zrealizuje ten rok, který se dokáže dělat. To znamená, oni už tímto způsobem myslení, si aspoň podle mě zúžují tě možnosti, které samozřejmě jsou. Protože keď si rychle povím, že něco není možné, tak vlastně ani nevyvíjí to úsilí na to, aby si dnesí. Ale keď si povím, že něco je možné, a já teda to netvrdím, že se na to povedou lidi za rok, alebo za 10, alebo za 20, si to hovorím, že chceme peniaze na to, aby jsme to mohli robiť až do vtedy, kým to nebude, ale nevím, či to bude, ale zároveň nevidím nějaký fyzikální zákon, který by nám mohl povedit, že například chceme to tady do mesiaca, to prehaňat, ale prostě nevidím. A s takýmto druhým mindsetu vlastně si to člověk skutečně může zatvárat ty své možnosti, které má, a může to k tomu dosiahnuť. Takže tých firiem alebo firiem alebo týmov, ktoré sa venujú všeobecným novým inteligenčným je strašne málo, konkrétne jeden je ten Zipman, to čo kúpi Google, potom Zipman, potom ešte jeden, ale ten si nespomínam, tam je ten šéf Peter Voss, ale to si nespomínam, ako tej firmy, a potom občas nejaké takí výskumníci alebo profesori na nejakých vysokých školách, ale vždycky robia také nejakú malú vec a nemajú na to ani podmienky, pretože majú proste iné priority a tak ďalej. No a je to také, mne to príde trošku ako zvláštne, ale trošku až hlúpe, aby som povedal, že neinvestovať do tej všeobecnej umelej inteligencie, pretože keď zoberiem, že je to síce strašne riskantná vec, že je možné, že ja tam zaspalím všetko, za čo mám tak ďalej, ale na druhej strane, keď si to zadarí, tak tá návratnosť je obrovská, to je nekonečná. A pokiaľ si dám pozor, tak ani nevyčerpám tie peniaze týmto dosiahnem, takže to má to ani nie také veľké riziko. Naopak si skoro myslím, že riziko je nepokúsiť sa o tom nejaké. Hovorí, že aké kritérium máte, keď hovoríte o tej všeobecnej inteligencii, ktoré posudzujete, že akože rastie lepšia alebo inteligentnejšia, alebo ešte niečo ako Turingov test, či máte nejaké, alebo vôbec nejaké rastie, to je dva. A druhá je, že ako by ste riešili, alebo či ste uvažovali na takými situáciami, ako napríklad teraz to self-driving cars. A vznikajú také rôzne dilemy, že predstavme si, že idem to na auto, ja hovorím, ja nie som sám v aute, teraz je jasné, že dojde k kolízii na prechode 10 ľudí a otázka je, že či by to auto malo zabiť mňa, alebo zachrániť tých 10 ľudí. Že či na také niečo ste uvažovali a ako by sa toto malo riešiť. Ako to je skôr len tak, čo pozerajú? To je vlastně ty věci, čím se to s tou jako safety a etikou a AIčka a tak dále, tak jak to řešíme. Zatím ale tak nějak teoreticky, protože ještě nejsme tak daleko, aby to mohlo pro nás nějaký praktický význam. Ale konkrétně například tak se střetáváme s lidmi, kteří se věnují této oblasti. Tam řekli, jsou minimálně dvě instituce, jedno je FELI, to je Future Flight Institute, ten dá do toho dal ten jenom na 60 milionů, druhý je MIRI, ten Machine Intelligent Research Institute, oni jsou Berkeley, a oni právě řeší tyto otázky z takového hodně teoretického matematického pohledu, ale to, že keď si čítáte z nich paper a tak dále, tak to jsou hodně chytré věci. Že jako, ak to někoho zajímá, tak fakt doporučuji si prečítat tyto věci. No a když jste například v této otázce, tak já bych to řešil takým způsobem, že představte si, co byste vyrobil v té situaci. Ale co by robil, co by povedal nějaký sudca například, který vyhodnocoval takovou situaci, že vyšel jsem v autě a jsem nějaký super člověk, takže dokážem v půlnoční čas ovládat to rychlejší, pomalší než jiný lidi. Takže ta situace, že jsem 2 metry před chodem a budu možná zabít seba, alebo zabijem těch 10 lidí, pro mě to může trvat například týždně. A možná se na těch těch kůň zamyslet, zvážit se a tak dále. Tak co by som robil například? Tak já si myslím, že ten způsob, jak to nakonec bude řešit, to malá inteligencia, tak univerzálna. Nie tě současně zapravit, ale to je ten rukáč, kdo zvládá až takto abstraktně. Ale tie takže naozaj univerzálne, tak podľa mňa oni by sa mali riadiť takými tými našimi zákonmi, ktoré máme. Takže nejaký ten zákon akýkoľvek, ja som tiež na tým rozmýšľal, že čo by napríklad rád povedal sudca dneska, hej, že išiel som toto a mal som týždeň na to, aby som si to rozmyslel, že či to napadne do tých 10 ľudí alebo zabijem seba. No a keďže som človek, tak som sa radšej rozhodol zabiť tých ľudí napríklad, seba som zachránil, čo by na to povedal taký sudca. Podľa mňa si povedal, ja vlastne neviem, čo je povedať. Závisí asi od kultúry, čo je menej na vlastnej týdne v Európe. A tie prvé otázky, máte nejaké kritérium, podľa čo posudujete, že ako ďalej to sa spravať a vnúte, ktorý som hovoril, že je veľkým zaspäť, tak ja oni vlastne si to vyklíva. My teraz máme relatívne jednoduché prostredia, aby sme si to ako chcel zjednodušiť ten problém.
to je vlastně taká věc, že když jste v nějakém prostředí, tak na to, abyste efektivně fungovali v tom prostředí, potřebujete nějaké atributy. A jedno z toho může být inteligence. A to se potom samozřejmě může dělat dělit testom. Potřebujeme detekovat ty patrny, potřebujeme se učinovat patrny, potřebujeme se readaptovat nějaké patrny, učit se ty sekvencie, učit se nové patrny, bez toho, abyste zapadal nějaké staré patrny. A jestli dostanu, já mám to no a potom je tam taky level, který ještě úplně chci mít dělat, a to je tak konceptuální lidský nastavení. Taková věc, že jedna věc je naučit se nějaký pattern tak, že například já nevytím nějakou loptu a začít se nějak a nějak vycítím hmotnost té lopty a jak prostě reaguje, když hodím o stěnu alebo čokoliv. To se naučím tak nějak podvědomě povědat. Takže ta neuronová struktura v hlavě je docela dobře připravena na to, aby se tyto věci učila. Je to nás elongia, to nás učí automaticky, že bez toho by se na to myslel. Ale potom jsou druhé věci, které se učím vlastně nějakým naozaj takým tím soustředěným fixem. To je úplně velmi dobrý příklad, si myslím, že když si člověk musí šofrovat auto, tak je to tak, že někomu vysvětlí, že jak se šofruje to auto, že musí zjadat že jako ty rychlosti, sláčit toho pozice na semafor a tak dále. A vlastně každý z nás, kdo se učí šofrovat, ví, že to z prvních pár hodin to všechny tyto věci řeší úplně vědomé, že teraz zaradíme ten spojku, teraz urobíme tu věc a tak dále. A po pár hodinách se to ta neuronová se v tom mozku naučí reprezentovat vlastně tyto sekvence, tyto motorické příkazy automaticky, protože zase proč? Protože efektivnější je, než když se to robí nějakým vědomým způsobem, vědomým procesem. A plus to lidské tělo je na to takým nějakým způsobem, že odkryjí od jako nastavení. Například to je taková sranda, že my se dokážeme tyto motorické věci učit strašně jednoducho, a například proč nám dokážeme učit takovým jednoduchým způsobem nějaké složité matematické operace, složité logické operace, ale programování a tak dále, že je to naučit se tancovat, je relativně jednoduché, že se to si nějaká zopakovat, že se to naučí, ale nikdy nebudeme ještě takto efektivní například v programování. Takže to je také další věc, že když něco programujeme, já to všechno zrobím, ale když se nějak vzpomenu, že jak jsem to robil, tak mi to přijde, že já jsem absolutně neefektivní nástroj na programování, že jako nejsem já konkrétně jako lidé, že poznám si nějakou funkci, nějakým způsobem si ji reprezentuji ke své hlavě, pochopím ty souvislosti, napadne mi nějaké další souvislosti, pochopím si nějakou jinou funkci, jdem tam a tím jsem si zase až kdyby preplnil tu nějakou moju krátkodobou paměť, ale tu pracovnou paměť, vytlačil jsem ti věci, které došly tím, takže se chcem vrátit, zase tím funkci odnovy, to je to strašně neefektivní způsob. To by se tak celuje takovýto věci, která jde tyto věci robit optimálně. Takže to jsem to teďka zaskočil, ale vlastně ta pozná zase otázka byla ta, že jak chceme asi testovat ty rozličné levely té inteligencie. Já si myslím, že kdybylo sám sebe... Přidáme právě, že je to také to těch agentů v těch prostředích, vlastně to jsou také benchmarky té inteligencie. A ono vlastně v skutečnosti aj například psychologové mají hromady testů, které testují rozličné kognitivní schopnosti těch dětí. Či to dieťa napríklad má tak, či už je vyvinuté to znamená vytvácať také a také veci, alebo či má nejakú vadu napríklad a nikdy sa naučí nejaké také a také veci, máme IQ testy. Proste ako to, jak niečo testovať a pritom, jak sa to testuje, sa to vlastne učí, je docela dosť, takže z tohoto sa inšpirujeme, ale úplne teraz v tomto kamíru sme s tých jednotlivých práv, pretože tie majú tú výhodu, že dokážeme kontrolovať možnosť toho prostredia, pravidla toho prostredia, takže je to pre nás lepšia situácia, ale často určite veľmi chce ísť do prostredia, ktoré budú také ako nepredvídateľné, ako napríklad toto prostredie v tom zemi. A ešte mi teraz napadá, som vlastne zabudol tých agentov povedať ďalšie. Ja si spomenul tie hry, potom si spomenul tých space engineerov, potom toho Bukolma, a potom máme jasné motorické. A to je právě taká věc, že to robí jedna skupina právě ta firmy. Tak oni robí to, že mají nějaký jednoduchý virtuální rozhodnutý simulátor, ale tak jako jednoduchý, snaží se například balancovat nějakou kvalitu, ale snaží se, nech se ta sieť, ale prostě může naučit, že jako dosahovat nějaké cíle. A zase tak, že on potřebuje generovat nějakou sekvenci příkazů. Takže například cíl je to, že dostane obměnu, když dám ruku sem, tak on se musí naučit ovládat tam nějaké gravitace, která jako ovlivňuje tu ruku a tak dále. A musí se naučit jednotlivé kloby, které tu mohou ovládat, tak aby jsem to dosahoval zase co nejefektivnější. A to jsem se tam dostal. A on například už byl cíl, že má se dostat sem a například se tam už jako rychle tak nedostane úplně do zemi, tak musí pochopit, že aha, teraz musím udělat větší sekvenci a dostat se tam takto. Tak to šlo jaké věci. Robí to ale v současnosti takými normálními výpornými metodami, které já mám očitou vždycky jaký videa, trošku neoratný směr.
ale lebo to nás strašne podnetení, ja už neprídu uvahy k téme tú univerzálnosť, ktorú potrebujeme, ale je to dobré až v tom, že aspoň poriešiť toto blaží, keď potom na to zapojíme univerzálne technosov, univerzálnejšiu architektu, ktorú budeme mať, také niektoré problémy, ktoré sú v tej robote, aké budeme už mať s nimi skúsenosti a koordinátory. Takže taký ďalší agent Lumino Svet je vlastne dobrý, ktorý je autor. Dosahovanie mojich cieľov nejakú zneškodnú vášku. Ale napríklad môžem nejaký patrn detektoval, patrn, ktorý som sa naučil pred 50, pred 5-15 rokmi. A teraz už ja patrn, viem už to, ja neviem, aký mi zval písko, tam, kde som vyrastal, zneškodnú. Ono už nepotrebujem, to znamená, ten sa aký vnímá, že aké zdroje, ktoré ten mozik potreboval, to bude reprezentovať, že sa používa ten nepatrn. Zavada nie je dôležité, ale nie je takéto katastrofické zavodanie. Môže to vlastne nazývať katastrofické vriedne. A to je vlastne to, že než sa naučí nejakú novú vedomosť, tak katastrofické zavodnutie predošlo. To si myslím, že je zlé. Ale také zavodanie, že zavodám preto, aby som spovolňoval nejaké unikované zdroje, ktoré potom môže využiť na nejaké nové možné dôležité, čiže to si myslím, že prejde. Možno by sme to použili do nejakého mentora, ktorý naučí to naše niečomu a to chcú za toto vysvetliť, ale nechceme žiadne pravidla toho sveta, tam nechceme ako manuálne programe. Takže my si myslíme, že pomáhať pravidla fungovania toho sveta vlastne si sám nejak indukciovať tak ďalej, ale mal by to sám pochopiť, hej, sám ima sa naučiť vlastne pravidla, lebo také ľudia ľudia. Nikto z nás sa nenarodil s tým, že by sme boli naprogramovali, ako čítať knihy, ako programovali tak ďalej, my s tom chceme naučiť. To je pár vecí, na ktoré sme boli, povedzme, mali nejakú predispozíciu, ale že máme pár nejakých reflexov a nejakých rodených niečo, ale je to strašne málo. Tá plastická vlastne do ľudského muzika, čo tam obrovská, že porovne ako s inými zvieratami, že my sa fakt nerodujú s nejakými narodenými vedomostiami. Takže keď sa narodí nejaká srnka, tak sa postaví na nohy, pokud sa pýta nejakú, že je taká neistá a tak ďalej, a potom za chvíľku môže ísť podobne, či také plázy a tak ďalej. Ale u ľudí to tak není. To fakt tak není. A asi špekuluje, že výhoda autora dôvod je ten, že tá plastická pomoc je tak strašne veľká, že na zičku toho to je obrovská nevýhoda samozrejme, pretože keby sme nemali voličov, tak vlastne v tom svetu nevyžijeme ani objektív. Ale keď čistá si vyčíta tá civilizácia, keďže vlastne toto máme to garantované, toto je v pohode, tak prežijeme takéto prvotné obdobie, ktoré ako na civilizovanom svete bolo brutálne, ale to civilizované v pohode. A potom tá plastika toho musí nás vlastne pomôcť ďalej a ďalej a ďalej. No a ešte sa vrátim k tomu mentorovi, ten koncept, ktorý som trošku spomenul, keď som hovoril o tom guidovanom učení. Tak je to vlastne tak, že niekto, kto vás chytí za ruku a ťahá tým svetom, ukazuje vám, čo je dôležité, čo nie je dôležité. A dokonca máme tam ešte taký iný koncept, my ho nazývame, že imitation learning, ale nie je to správny pojem. Pretože tak, že niekto by sa prechtil do vašeho tela a ovládal by ho, aby ste ho nemohli kontrolovať, čo len by ste vnímali, čo sa deje s tým telom, a nemohli by ste ho kontrolovať a s vami by robil všetko také zvedie. Ale by ste sa učili tie patterny, čo s vami robí, prečo sa nerobí a tak ďalej. A zase, prečo by to malo byť dobrá vec? Dobrá vec to je tá, že sa naučíte štruktúru toho sveta a ako fungovať v tom svete oveľa efektívnejšie spôsobom. Pretože keď ste sa mali učiť ten svet, tak čisto pokusil, tá metóda pokusila umieť odpustiť všetko, všetko zrčiť a tak ďalej, všetko je teda strašne bolo. A úplne fakt jeden prípad je ten, že keby som sa, keď sa narodím ako civilizovaná krajina dneska a tak ďalej, tak do 20 rokov svojho života sa dostane na nejaký level. Keby som sa narodil v nejakej džungli alebo niečo také, tak v tom prostredí, kde ma nikto nementoruje na nejaké civilizačné veci a tak ďalej, tak budem mať 20 rokov a proste nebudem vedieť ani čítať, ani nebudem sa nebudem vedieť absolútne. Budem vedieť samozrejme iné veci, ale nebudem vedieť tieto veci. To je vlastne ten rozdiel, že my potrebujeme urychliť ten proces toho učenia, toho odporovania toho sveta. Otázku jednu, že
už sme pri tom mentorovaní a tak, že ako ďaleko vidíte možno v roadmape alebo v predstave, že nejaké porozumenie ľudské reči a že čo chcete tomu agentúru ľudia povedať. A tým by sa možno aj otvorili, alebo myslíte si, že to by bol dobrý smer na to, aby ho vedeli ľudia nejak lepšie mentorovať? Je to pravda, že pretože keď sa zamyslíte nad jazykom a zase nad tými patternami, ktoré sú v tom jazyku a ktoré nám ten jazyk vlastne tiež sa dá povedať, že to je nejaký pattern, alebo sú to nejaké patterny. A tými patternami dokážete pochopiť zase štruktúrou toho sveta oveľa efektívnejšie, že pre mňa je lepšie, keď mi niekto vysvetlí, ako funguje nejaká vec. Proste keď mi to vysvetlí, ja už tú vec dokážem vidieť nejaké štruktúry, ktoré by som tam napríklad nevidel, keby som tú vec začal skúšať sám. Nejaký úplne konkrétny príklad by bol, že keď sa mám dostať niekam a niekam, napríklad, že by som chcel nájsť teraz nejakú studňu s vodou, tak pokiaľ mi niekto ako slovene vysvetlí, že tá studňa je, že chod doľava a zahní a tak ďalej, versus, že proste budem chodiť po lese a hľadať to a pozerať sa na nejaký mák alebo nejaké také signály v lese a podľa toho nejak nájdem tú studňu, tak mi to bude trvať strašne dlho. Takže práve, že ten jazyk si myslíme, že budeme sa snažiť dostať do tých našich agentov pochopenie jazyka ako docela rýchlo, aby sme skrz ten jazyk ho naučili obrovské množstvo patrnov v tom svete, pretože keby sa mal tie patrny učiť sám, že bude proste skúšať ten svet, tak to bude teraz strašne dlho a myslím si, že zase taký, zase úplne praktický príklad, predstavte si, že niekto vás učí o tom svete, takže vám to vysvetluje versus ste slepí, hluchí, a čo ja vieš ešte čo, a musíte si všetky tie veci proste, alebo nie, že slepí, ale proste neviete rozprávať, nemáte ústa a nie sú tam ľudia, ktorí vám to vysvetlia, tak pochopenie toho sveta by vám trvalo strašne dlho. Takže ako jazyk si myslíme, že je dosť dôležitý, tak aj preto tam vlastne chceme mať toho bookworm agenta, aby sme vlastne testovali aj tento smer toho nášho vývoja. Už teraz, aj keď teraz je to také trošku predbiehne, lebo ten, zase tie patrny, ktoré sú v tom jazyku, sú docela zložité, ale na druhej strane podľa mňa tie patrny, ktoré sú v tých vizuálnych dátach, sú docela zložité, takže a len veľmi krátka otázka, ktorý sa stala. Len, že či vás zaujíma nejaká možno marketingová alebo nejaké takéto záležitosti okolo Budaji, lebo napríklad veci ako Kledopolis a podobne, že sa rozprávajú s ľuďmi, že sú veľmi populárne a príďajú pozornosť, či vám o to ide, alebo tie otázky. Vesne, ako to PR okolo Budaja je dôležité z dôvodu, že to sú vlastne dva teda smery. Jeden je ten není až teraz taký relevantný, ale ja som potreboval, aby sa o Budaji aj čo najviac vedelo, aby tam chodili ľudia, aby sme si mohli vybrať proste filtrovať z tých najlepších a najlepších. Teraz ten tým už je dosť veľký a už nejak nemám až takú potrebu tých ľudí získavať, ako chod sa ešte nejak hlasí a že si niekoho z nich vyberieme, ale není to až tak, jak to bolo pred pol roku napríklad. Druhá vec je takéto interné PR, proste do toho týmu, že bude z nich budovať nejakú motiváciu a nejakých pripomínať a také, ale ja sám ako osobne nemám problém s nejakou vnútornou motiváciou, že ja som proste rozhodnutý tú vec dotiahnuť do konca, presne na problém, ale tí ostatní ľudia sú tiež ako docela zapálení, ako je tam hodne veľa fanáčkov, ale si myslím, že stále je prakticky, je to proste ešte vždycky im dať nejaký dôvod a občas im to vždycky nejaký pripomínať a také, ale že by si nejako predostali tú definíciu inteligencie, že čo to vlastne znamená tá inteligencia a zároveň predpokladám, že toto keď dosiahneme tieto cieľe, ktoré sa naplňujú dokonalosť, tak vlastne môžeme prekročiť tú ľudskú inteligenciu. Tam je taký zamlčaný predpoklad, že ľudská inteligencia sa dá vlastne zredukovať na to, jak my sme si takto nadefinovali. A keď sa opýta, že ak tento predpoklad by nebol správny a ľudská inteligencia by toho obsahovala viac, možno tam nejaká prepojenosť vôľ s kreativitou a vecami, ktoré možno nie sú algoritmizovateľné, že či to nie je príliš ambiciózny predpoklad, že prebehne ľudskú inteligenciu aj v tých dimenziách, ktoré ona je dobrá. Že chápeme, že to môže byť lepšia ako človek v nejakých iných veciach, ale keď sa bavíme o všeobecnej inteligencii, tak pokladám, že máte špekcie, že človeka, že to vidí tak isté inteligentné ako človek, ale ešte v nejakých veciach aj lepšie. Či to vidíte zamýšľaný predpoklad? Vlastne, je to celé to, že my tiež uvažujeme, aké ability alebo aké kognitívne ability máme my ako ja konkrétne osobne. Rozmýšľam na tým, že aká tá kreativita, rozmýšľam, čo mi dáva schopnosť vymýšľať nejaké nové veci alebo dávať si do súvislosti nejaké nové veci a tak ďalej. A teraz si zamyslím, OK, aký druh agenta by potreboval takú kreativitu? Takže je to lepšia stratégia napríklad na prežitie, že keby napríklad človek nemal kreativitu, tak by
jako zase kreativita na potenciál je strašně důležitá vlastně zkušenost. A ale vlastně z toho levelu inteligence, protože face je inteligentní, ale nemá až takovou nějakou velkou kreativitu jako člověk, alebo nemá taky ty možnosti hledat nějaké paterny v těch paternoch a tak dále, jako to má člověk, ale člověk to má, takže my si skoro myslíme, že jak si budeme zvyšovat ty požadavky na těch agentů a na to prostředí, tak to vlastně jako se vysvětí. Odfajkneme jednu ability za druhou a nakonec to bude točit na člověk. A potom to budeme moc vysloveně len škálovat takým tým způsobem, že lepší paměť, lepší fungování, lepší pracovná paměť, tak dále. A sledujete nějaký výzkum v oblasti lidského myšlení? Určitě. Že to už je vyštudovaný. Takže já se skoro inspiruji víc s těmito psychologickou neuroscientific věcami. A trošku méně tými věcami, čo jdu v té machine learning komunitě, lebo oni to nám fakt uběhají a s mocným směrem taky, že jdeme analyzovat obrázky a tak dále. Ale i tam jsou nějaké dobré věci, ale nechcem tam zbytečně zacházet. No a ale zase nesnažíme se tu psychologii alebo skoro tu neurobiologii simulovat takým tým způsobem, že si pozrieme, že ok, neurony fungují, tak to jsou všechny ty neurotransmitery a širak synapsy a širak ty galpa a podobně čo. To je bylo až příliš také, že jako ten algoritmus, který vlastně produkují ty neurony, je jedna věc, to je to, co nás zajímá. Nás zajímá ta implementace, jak ty neurony vlastně hodně, nás zajímá ta podstata. A psychologie je zase dobrá v tom, že a psychologia, prostě ta behaviorálna psychologia a to, jak fungují lidi, jak se učí lidi a tak dále, je dobré na to, že zase je, a lidé jsou nějaké agenti v nějakém prostředí, mají nějaké cíle, které jsou například nám dané evolučně a tak dále. A toto študovat, ale zase nechceme zacházet do lidské psychologie až příliš, protože my nepotřebujeme urobit klonu lidí, my nepotřebujeme urobit fakt stroj, který bude schopný robit tu inteligenci, které jsou to obry, my nepotřebujeme urobit stroj, který bude například mít závis, alebo který bude, já nevím, velmi silný, alebo který bude prostě, pokud to nebude z nějakého důvodu efektivné, alebo skutečná vlastnost, to si nemyslím, že bude, tak to tam nechceme. A nechceme to ani, aby se to naučilo pro toho vývoje. A to je taky další zajímavý jako smer, kde vlastně to dělá těch takových drives, alebo těch motivací, které my jako lidé máme, je v nás vlastně na to, že my jsme si pravdy a v našich předkově jsme vešli nějakým evolučním cyklem. A v nějakým evolučním procesem. A v průběhu té evoluce bylo pre nás velmi dobré, sice jsme ještě nebyli velmi inteligentní, bylo velmi dobré veľa věcí menší, takovým jsme skupinným způsobem, nemoc inteligentním, takovým emocionálnějším, že já nevím, některým ukradl nějakou věc, tak jeho zabijím. Prostě vtedy to bylo fakt dobrá strategie, protože ostatně to ukázalo, že mal fakt sám něco tak dále, a ten už měl ukradl druhou věc a tak dále. Ale v našej společnosti, keď žijeme, když jsme tady jedině to jisto věcou, tak to moc dlouho jako nepokrýzuje. Že prostě není to dnešní společnosti, nejenom dnešní společnosti, teď žijeme policii a studii a tak dále, ale ono to vlastně v žádné společnosti není ta najoptimálnější strategie. Ale keď máte jako velmi primitivních agentů, tak je to dobrá strategie. Oni nič viac nezradná, to nepotřebuje jako zložitost toho prostředí. Ale keď máte inteligentnější agentů, jako jsme například víš, tak například takéto správanie, takéto motivace je velmi neoptimální. Takže většinou ty rozhodnutí jsou jako různé, já budu si odpovědět. Takže je dobré nájít za nějaký kompromis mezi tímto. A zvědavost je právě dobrý takový reinforcovací nějaký
princíp alebo tlak na toho agenta, aby vlastne sám seba odmeňoval za to, že viac a viac exploruje to prostredie. Že keď sa o to prostredie dozviem nejakú novú vec, tak sa keby odmením a mám ďalšiu motiváciu znovu explorovať ten svet a znovu explorovať ten svet. A ono to je živné u detí, vlastne keď sa vrti, keď sa vrti nejaké dieťa a začne sa hrať s hračkami a skúša všetko a tak ďalej, tak vlastne v skutečnosti, čo ono robí, je to, že takto on má evolúciu dané nejaké drivey, aby to robil, pretože zase evolúcia zistila, že to je optimálna stratégia. Ale to detsko to robí, vlastne to detsko dosiahne tým, že sa naučí ten model na prostredie. Bez toho, aby si to uvedomilo, ono keď skúša, že chytím tú hračku, hodíme niekam, tu myslel, ven tam, potiahnu niekoho za vlasy, alebo niekomu niečo poviem, alebo tisíckrát zopakuje nejaké slovo, hej, nejaké bladla, niečo a tak ďalej. Tak to detsko sa vlastne učí si zlepšovať ten model toho svojho prostredia, to vedelo, hej. Takže, my sme mohli svetliť, že ako skúšajte proste hračky po zemi a tak ďalej, naučí sa tomu do toho prostredia, tak to dnes by to nechcelo, keď sme takto vysvetli. Takže tam musí byť nejaký iný taký rejk odsúvať na tom, k tomu doklepe. Je dosiahne samozrejme nejaký vyšší level, že už je ako vzdialenejší vie v tom prostredí, tak sa mi to dá jazykom na také vysvetliť takáto vec. Ale pri tých takých ako začiatku života toho agenta je pravda, že dobré, keď sa mu niektoré veci proste na rýchlo, že už sa mu natlačia. Takže umíme po nejakom prostredí. No pravda, ako, ja úplne presne neviem, ak tieto konkrétne mechanizmy fungujú do mozgu, alebo tak neviem. Snažím sa ako to tak trošku odčmeniť, lebo ono sa hovorí, že dopamín, serotonín a tak ďalej, ale keď sa fakt pozrite na tej neurobiológie, tak zistíte, že vo zväčších časti v mozgu ten jeden neurotransmitter napríklad ovplyvňuje, ja neviem, potrošiešen, v nejakom inom spôsobe, nejakú inú vec, niekde funguje napríklad na tú náladu, niekde funguje akurát na možná tú zvedavosť, proste je to strašne, ten mozog je podľa strašne heterogénny nástroj, a pretože on fakt vznikal cez metodu Fuchsom, to nikto, ten inžinier, nikto sa na to nezamyslel a tak ďalej, takže on je to fakt taký palác, to sa dalo povedať. Takže nechcem strácať čas tým, že vyslovene sa budeme s tým dopamínami zapodívať až do detailov, skôr sa snažíme hľadať, to je taký princíp, ktorý je nákladný. Potom na to máš jednotku, ak používate napríklad, čo je za to hľadšie od srdce, nejaké vole, čísiel, a potom ako riešite negatívne, ako záhodnosť. Jakože není tam nejaký patrón? Nie, robí sa niečo toto, preto lebo nejaký vôľad na to má, a chvôl, práve v tejto chvíli nie, lebo to je opak. Detektor, alebo jak to nazvať, a ten začne kričať, že okej, toto je niečo, čo je ako keby protiklad, istý patrón, na ktorý sme zvykli, že slovene nechodia po Bratislave. A preto, že zase je to taká nejaká heuristika, ktorú ten mozog, alebo tá architektúra trvalého mozgu, rovnične bola naučená, že je dobre detekovať aj tie anomálie, pretože aj tie môžu slúžiť nejakému survivalu. Takže proste, keby som fakt prišiel ten slov, tak by som to mal riešiť, pretože to je to zásadné. Podobne ako ja včera som čítal taký článok, že jak sa deti učia, čo to bolo? To bolo to, že jak sa deti učia také zložitejšie tie ako deduktívne inferencie a proste obudzovanie, že on sa naučil takú vec, že urobili taký test deti, že pustili im rozprávku a tam boli tri zvieratá, všetky boli rovnako veľké a boli to nejaké hračky. Bol tam slon, roh a musí medveď. A teraz bolo to tak, že ten medveď zobral nejakú hračku tomu slonovi, potom roh zobral hračku medveďovi, a to dieťa sa naučilo tento pattern, hej, že pochopilo, a zaujímavé bolo to, že už nejaké jednoročné deti pochopili tú sociálnu dominanciu, že ten alfa samec je ten medveď, nie ten broch, pretože ten to zobral ešte aj tomu medveďovi a medveď to zase zobral tomu slonovi, takže keby ten slon je na spodku tej hierarchie, potom tam bol medveď a potom tam bol broch. No a potom urobil iný experiment, že ešte štvrtý krok, a to bolo tak, že slon to zobral tomu brochovi. Takže tam ako keby to bola taká anomália voči tej sociálnej dominácii, ktoré to detsko sa už predtým vlastne naučilo nejakom patrne. A sranda bola tá, že tí deti pozerali ako keby na tento experiment trošku dlhšie, než na tie iné, pretože som sa snažili pochopiť ten pattern v tej anomálii, ako sa dalo povedať. Pretože z iným tam niečo hovali za svetu, že ty prdžaš, že to niečo nesedí, že
predsa len by nemal ten najslabší s obratom najsilnejším, keď ten najsilnejší sa určitě dokázal, tak to dieťa to muselo riešiť, pretože zase evolučne alebo z hľadiska prežitia je dôležitá vlastnosť mať tieto, poznať tieto závislosti.
A takže ten boxovací problém to má nevyřešený, až se bude muset jako řešit. A já si skoro osobně myslím, že čo bychom asi mali robit, asi by to záviselo od detailu implementační, že jak to budeme robit, je to, že dostat to ajíčko do nějaké fázy, aby bychom viděli, že je inteligentné, ale nebude ještě inteligentné, že rozumění. Asi tak, jak například tisíl odgraných z auta, alebo ne, vezme nějaký algoritmus na rozpoznávání obrázků, tak se vyslo, co se zverejnil, nepovedme super view, mám už teraz, než dokáže vysvětovat nějaké patrny v těch obrázkách, s pravděpodobností alebo skutečností obečou, než si nevím. Ale nemyslíme si jenom, že by nás odpovědí, ne? Prostě je lepší vytvořit těch patrnů a nahodit. Podobně bugger je superhuman schopnosti buggerovat hodně, než člověk s lopatou. A ty si nemyslíme, že by jsme buggerat toho pozici. A takže dostat to ajíčko do nějaké takovéto bezpečné úrovni, ale to ještě chcete pod tu úroveň, aby jsme měli jistotu. A potom, a toto je také, tam jsou ty konečné stavy, potom se nechci způsobem přepojit s tím ajíčkem, až to tady pokračovat dále. Takže není to použít to ajíčko, až to dát nějakým Ale já si zase nemyslím, že se to fakt chytá. A ještě chybí v tom, že vlastně ta skupina, která naozaj se dostane z finálních fáz toho ajíčka, tak oni se budou snažit samozřejmě, aby to dosáhli čo najrychlejšie, aby oni boli tí prví, ktorí projektujú získajú taký názor, ktorý už nikto ďalší nedožil. A na druhej strane nebudú si pohroziť ani sami seba, pretože zase tak to nebudú najrychlejšie, aby, že ako, ja napríklad by som nehral takúto rozkúru vec, že sme si istí jednak desiatich, že je to, ale 9 desiatich, že je to dobré, tak napríklad do toho sú sa nečia. A tak som si hovoril, že chce fakt jak dať rozkúru letu nejakými 9, 10 nábojmi, ale nič, tak do toho sú nečia. Ale šiel by som do toho, keby som vedel, že tá pravdepodobnosť je nejaká jedna z nejaké triliardy alebo niečo také. Že by som vedel, že pravdepodobnosť, že to pokračujeme, je menšia než pravdepodobnosť, že by sme bez toho ajíčka by mňa komunikovali nejakým spôsobom, čakali na tú kapacitu, ktorá sa príde, alebo ktorú sa spôsobí na tak ďalej. Takže takto som sa vyskúral. No a zároveň sranda tá, že vlastne tú ruskú letu bude za to skupina hrať aj s tými ľudmi, ktorí toto vlastne nebudu mať čo povedať, ale to bude mať podobná vec, ťažké to robiť, ať sa bude správne, ať sa bude správne, tak ďalej, tak tiež sa tí ľudia, ktorí to robili, tie vlády a tak ďalej, tak vlastne hrali ruskú letu, ale aj so životným tých ľudí okolo. Takže stačila, je tam prípad okolo aj taký výkon tam bol, že už mohli spustiť ako ten, či už Američan, alebo Rusia, myslím, že Rusia, že bol nejaký vojak, ktorý sa rozhodol, že to nespustí, ale on to úplne nesedel, že mali nejaké údaje na radare, vyzeralo to, že Američania to z neho kúpali, ale skôr, že neviem, že ešte radšej to skontrolujeme ešte raz. A našťastie sa rozhodol. V podstate on robil vec proti príkazom, pretože podľa príkazu to mal odpáliť. Ja on to nakúpal, že sa našiel ešte radšej to čekne. A zase tento človek v podstate zachránil potom stovku milionov ďalších ľudí a možno miliardy, lebo keby nastal potrebujeme, tak je to nie. Podobne to bude si myslím aj si tak, ale na druhej strane, podľa mňa sa si urobiť ajčko nebude tak zložitá vec, ako urobiť privátne ekonomiky. To si bude myslím, že myslím, že to je jednoduchšia vec, ktorú robiť ako urobiť. Že to je jednoduchšia vec, ktorú robiť ako urobiť. Takže potom prečo ešte nemáme za... Ešte nemáme, že nemáme. Prečo sa dali miliardy a miliardy dolárov do atomových bomb a nedali sa miliardy a miliardy do CGI. A ďalšia vec je, ako takto, jednoduchšie to len z takéhoto hľadiska, že je to určite ťažké, to nesmí to nejak zľahčovať, ale tí ľudia, ktorí sa to pokúšajú robiť, aby sa vedia tak veci, že čo sa stavíte, alebo tak. Ale skôr si myslím, že nakoniec si myslím, že to, jak funguje to ajíčko, tie principy a tie patterny a urobenie to ajíčko, si myslím, že bude nám tým jednúca vec. Pokiaľ to bude urobené, že to bude ako si jak nejaká prikazová veta alebo niečo, že to bude také, že to bude skoro kapatka. Ale
a to bola podľa mňa taká složitá vec, kde zohnať tie strojové, kde to robí tak, aby nejaké tajné zákonné patela, kde všetky laboratóre, ja neviem, jak sa vyrábajú atomu bomby, ale proste nejaké tie všetky tie miesta, kde sa to vyrába a tak ďalej. Myslím, že už je zlatisko zdrojové strašne zostáva. A tam je vlastná tá fyzika, ktorá stáva, než to Neviem, či toto už nie je, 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 neviem, či
bavili sa o také ľudské inteligencie. A čo nie sú aj ľudí určite, máme aj výpovede, že vlastne to je niž tá reprezentácia nie dokonala, ani ten vzťah na jednotnosti medzi tým, čo robíme, aký má tým výsledkom. Treba no vlastní, že má sa také strany, že keď sa prvé znásobne, alebo čo ťa sa vlastní a to je vlastne. Tým slovom, že tiež keď sa chcel mňa prstom, my sa prostí, že niečo spravím to, spravím to, a to, že si máš aký stôl nejakým spôsobom začať vyšť tak pravdepodobne, že ako pravdepodobne sa s tým s tým a tým a tým, alebo nejakú moju akciu, alebo vysokú tej akcie. No to podľa mňa bude musieť tá naša, tá naša kultúra, to bude robiť. Prosím, to je. Tak
už teda jsou vlastně tady vyšlení. Tak, aby to bylo kompatibilní s tím, že by se nestalo to, že ona našetří na to prostě na nějaký heroji a když je to ultimátné dobrý pocit a tím to zavrát, to bude vědět, že my to nestalo. Že ona sa aj ako keby sama naučí a niečo z nej vyrastie. A pýtam sa, či to není skôr tak, že my vlastne vytvoríme a my ju naučíme tie základné veci, ktoré jej môžeme napríklad zakázať meniť. A že či si myslíš, že je to tak, alebo ona si potom v budúcnosti bude meniť aj tie základné veci, čo sme mi jej povedali, že si nemali. Myslím si, že si niektoré si bude chcieť meniť a niektoré nie. To je podobne ako u ľudí. Napríklad zase, keby som mal možnosť napríklad si niečo zmeniť, aby som bol totálne bezcitný, povedzme, že by som zistil, že z nejakého dôvodu je to efektívnejšie, tak by som to nespravil. Aj keby som vedel, že to povedzme menej optimálne. Chceme tam dať nejaký safeguard, akože úplne to zakázať? Tá výchova. Ja si myslím, že úplne zakázať nejaké asimové zákony, že to sa ani nebude dať, že tá architektúra bude fungovať inak, že to nie je normálny programovací jazyk, ale skôr to výchovo a podobne ako ľudí, že čo napríklad bráni nejakom Barackovi Obamovi, aby neodpadali tie rakety hneď teraz, hej, proste má nejaké hodnoty, bol nejak vychovaný, má nejaké city a tak ďalej, má nejaké záujmy, že nechce žiť v svete, napríklad kde by ako taká vec nastala a tak ďalej, a prípadne ani nemá dôvod, proste stražený psychopat. A samozrejme sú zase ľudia, pre ktorí nejakí teroristi a tak ďalej, by to urobili hneď, hej, hej. Takže je to tak, že proste musí mať tie dobré hodnoty. Pokiaľ nebude mať tie dobré hodnoty, tak je to špatné. Ale nie je to tak, že tam často v tých diskusiách vnášame taký koncept v mole, ktoré vlastne ona tie budeme, lebo všetko je to program. A nechápem stále, že nikto by ten program mohol, že je niečo, že ja chcem, že mali bude ja, alebo ja nechcem. To je práve tá jediná vec, ktorá aspoň zatiaľ ma nenapadá iným spôsobom, než to je tam proste naprogramovaná, to, že
niečo musím chcieť. Hej? To, čo bude chcieť, je nejakým spôsobom natrenované, alebo nejakým spôsobom je mi natlačené, ale niečo musím chcieť, pretože keby ona nechcela absolútne nič, tak je vlastne zbytočná. Čiže predstavte si inteligenciu, ktorá nejakým spôsobom chápe ten svet, ako vníma tie patrny, ako ste rozumiem a tak ďalej. Bez toho, že ovplyvňuje ten svet, by sa podľa mňa učila oveľa pomalšie, než keby mohla meniť, pretože to, že interagujeme so svetom, má strašne pomalá, sa učí. Ale na druhej strane by bola úplne zbytočná, ako to by bolo úplne, to nemá zmysel. To znamená, ono fakt treba mať inteligenciu, ktorá môže ten svet nejako vplyvňovať. Ale že tam ten nejaký feedback loop, alebo niečo také. A sú aj také teórie, že, alebo sú ľudia, ktorí napríklad tvrdia, že môže byť AGI, ktoré není to embodiment, že není to agent, ale je to len nejaká, ja neviem, povedzme jak Google. Ako vyhľadávač Google sa dá povedať, že kopec sa myslí, že to je nejaký spôsob inteligencia, že vy nachádzate veci na internete a doporučovať a tak, ale ona nemení ten svet. Ne? Ale na druhej strane fakt nemení ten svet podľa toho, čo mi zobrazí, podľa toho, jak klikám a tak ďalej. Takže aj to je vlastne ten motorický výstup. Takže zatiaľ asi neviem náš spôsob, že urobiť AI, ktoré není embodiment, alebo nemá ten embodiment. Ako mňa zatiaľ nenapadá, netvrdím, že není, ako je to rozhodne zaujímavá vec na rozmýšľanie, lebo môže to zredukovať zase celý ten problém ešte nejak ďalej, ale nenapadá ma spôsob, takže a podľa mňa niečo musí, ako vôbec, ako ona, ani než chcieť, to je práve to, že ona musí mať nejaké ciele, tie my dáme formou výchovy alebo čokoľvek, ale musí mať nejaké ciele, inak nemá zmysel. Práve, ale keďže my dávame tie ciele, tak čo je ťažké na tom postaviť tie ciele tak, aby to nevie, ako to bude zaujímavé, že tam bude nedorozumenie. Práve ono už aj u takých tých jednoduchých umelých inteligenciách práve teraz niekedy dochádza k takýmto nedorozumeniam. A myslím, že som to nazýval nejaký algoritmický error, alebo nejaká taká vec, proste stalo sa občas nejaká situácia, že napríklad, myslím, že taká klasická bola na Facebooku, že si predstavte, že Facebook má nejaký algoritmus, na základe ktorého preferuje také reklamy, alebo také príspevky, alebo netaké príspevky a tak ďalej. Teraz nejaké ľudia, nejaké firmy boli zvyknuté mať z toho nejaký trafik a žiť z toho nejak a tak ďalej. A potom Facebook sa proste takto rozhodol zmeniť tie pravidlá, či už to, že Mark Zuckerberg sa rozhodol, alebo ten algoritmus, že mu proste zoptimalizovaný, alebo niečo tam zmenil, tie príspevky sa začali zobrazovať nejak inak a teraz tí ľudia išli úplne preč, že tie ich biznesy skončili a tak ďalej. Takže ten algoritmus skutočnosti o tá inteligencia mala vplyv na tých ľudí. Ale nebolo to také viditeľné, že nebolo to jasné. Alebo iný príklad, aj to napríklad, že to, čo nám Google, keď si niečo vyhľadávame, tak to, čo nám Google zobrazí, podľa mňa dosť zásadný spôsob ovplyvňuje to naše fungovanie. Ako, ja si nemyslím, že tam nemá z toho nejaké paradóny, netieto a tak ďalej, ale podľa mňa to zásadne ovplyvňuje, pretože v podstate potom na to kliknú, hej, a potom sa môj život ako ovplyvňuje a vyvíja tým ďalším smerom a tak ďalej. A takže ja si myslím, že tie algoritmy alebo umelé inteligencie už teraz vlastne ovplyvňujú ten náš život, ale len takýmto nepriamým spôsobom. A keď bude taká fakt ako inteligentnejšia inteligencia, tak to môže byť ešte viac. A ešte skoro to, že to nedovidíme. Možno ešte taký zase praktický príklad môže byť ten, že predstavte si, že urobíme tú inteligenciu a teraz ona bude fakt inteligentnejšia než my. A bude vidieť, schopná vidieť také paterny a také štruktúry v tom svete a to vidieť tak ďalej, kde my nebudeme, takže si to prirovnajme, že poďme, my budeme jak pes v porovnaní s ňou. Že ten pes napríklad má v podstate rovnaké senzory ako máme my, hej, že tie oči sú plus minus tie isté, uši plus minus tie isté a tak ďalej. Žije v tom istom prostredí, keď napríklad sa v nejakej rodine narodí deti a je tam aj nejaký pes, akože vyrastá tam od malička a tak ďalej, vyrastá úplne v tom istom prostredí, je to proste agent prostredie, to je tam zachované. Akurát tá kognitívna architektúra nestačí na to, aby sa naučilo tie veci, ktoré sa naučil tie deti. No a ale to som tiež sa zlobočil trošku. Čo som chcel povedať je to, že ten pes nikdy nemôže uvažovať o tom, čo vlastne my robíme v tom našom svete. Proste psovi nevysvetlíme keď tie veci, čo sa dneska bavíme. Pre toho psa, on keby tu bol, tak by videl, že bla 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 bla, hej. Možno by pochopil nejaké emócie v tých našich hlasoch a tak ďalej, ale nepochopil by nejaké iné paterny. A zase, keď to prevedeme na tú umelú inteligenciu, tak je to tak, že ona bude robiť nejaké veci, bude vidieť nejaké súvislosti a my nebudeme vlastne to všetko, prečo to robí. A ešte iný taký príklad, ktorý to už vlastne nastalo, takáto vec u nás, a zase ľudia sa ešte tak neuvedomujú, že má ako komplexná organizácia, že povedzme aj ako ten akciový trh. To je tiež nejaký organizmus, ktorý funguje na základe nejakých pravidiel, ktoré sa dá ako dešifrovať, ekonomovia to robia, ale tak sú hodne ťažké ako pochopiteľné. Keby boli ľahko pochopiteľné, tak všetci sú miliardári, že sú bohatí na tie pozície a tak ďalej, ale vidíte, nie sú. Takže je to nejaký organizmus, ktorý má v podstate vlastnú vôľu v istom zmysle, ktorá tam emergentne vznikla z tých malých pravidiel.
my až tak úplne nerozumieme, my až tak úplne nekontrolujeme. Občas ju kontrolujeme, takže prídu nejaké národné banky a urobia tu intervencie a tak ďalej, ale to je len také... Ale o neefektivisti, že proste začnú tam robiť nejaké tie, ako bola tá kríza a tak ďalej, že pár agentov v tom prostredí proste začne optimalizovať pre nejaký smer, len aby získali nejakú výhodu pre seba, ale úplne kašľú na to, čo to spraví s celým tým systémom a tak ďalej. Takže na to sú na tie banky potom, aby to nejakým spôsobom korigovali, ale to samozrejme úplne nevychádza a tak ďalej. Takže to je práve tá sranda, že dá sa pozerať na tieto veci ako na tiež také komplexné organizmy. Takže organizmus je napríklad ľudské telo, organizmus je ten mozog, organizmus je možno aj ten jeden neurón, organizmus je firma, organizmus je tento štát, organizmus je celá táto planéta. To, no a vlastne my tiež nedokážeme obsiahnuť, že jeden človek podľa mňa v tej svojej hlave, v tom mentálnom modeli nedokáže reprezentovať tie interakcie, čo sú na tých kurzách. Takže aj nemyslím tie konkrétne transakcie, ale už len to, že tá firma má taký produkt a taký produkt a tak ďalej, že to si nikto nedá dohromady, to nespojí sa, to proste ako naša hlava nejde, do našej hlavy to nejde. To bude taký chlapcov, to je hierarchika, nejaká neuronka, ale nejaký strom. Proste nejaká hierarchická štruktúra, v ktorej sa hľadá nejaký strom, nejaká cesta, proste najkračšia. Ale úplne presne som tam nechýval. A potom napríklad po toho pohľadu, tak tam boli nejaké tie chlomovúčne siete, my sme vlastne našli patrny z nových dátach. A potom za tým izolovačné verzie pohľadu, jedna bola taká, že zase nejaká asociatívna pamäť, ktorá hľadala nejaká asociatívne s tými vizuálnymi patrnami, tými reakzami. Potom tam bol taký ten väčší zračný, ktorý sa rozhodoval s tým svojom zračným. A potom všetko tie veľské siete, myslím, že také tie rekurentné siete, potom Thank you.
vyvíjet další věci, to má dané kusky, který a potom se nám poví, že vykáváme, že to na tu kusku je, ale potom byste měli změnit. Prostě toto vlastně hlavní hlaště v tom, že ty věci, ty intuvici, tak je to důležitá věc. Já si myslím, že to mohlo stačit, protože to vlastně, že myslím si, že je pravdě člověk na to, aby se pochopil aktivní lidi s takzvaným. Si myslím, že modulovat lidské chování a ty naše motivace a prostě ten lidský se, by se dalo tak, že by si to pozoroval, protože by si takhle interagoval s tím lidmi, ale to by se nebyl člověk, tak si myslím, že. A budu si vám si představit, jaký to je být psem, a jak by se toho, že psem byl psem. A budu si představit, jaký to je být, já nevím, povedzme, kosmonaut, tak jistě, že by jsem byl kosmonaut. Takže si to není to jisté, jako by byl kosmonaut, ale byl si to nějak představit, jaký by jsem měl čas na to, přečet knížky pro kosmonautov a všechno možné, tak si myslím, že by jsem měl skoro podobné zkušenosti, jako by kosmonaut, minus ty praktické zkušenosti, které mám. Pri programování si myslím, že to ještě lidi dělají, že prostě z programování autora počítače, to je taková věc, že já si myslím, všechno se teda vyřeší na to virtuálnom světě, že všechny manuály si můžeme prečítat, možná si pustit prostě vzal studia a tak dále v tom počítači, ty sítě a tak dále, všechno funguje, to je jiná věc. Ale že nemyslím, že vlastně mě vědět, jak by se na ten bolkový svět, tak aby si mít si uvěděl, jak by bylo vlastně své reprezentace. Ale to je to, že musíte řešit nějaký
Tak, to nevím, ani nevím, jestli jsem to čekal, že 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 jsem to čekal, že
na tým roky se stýčí, že je to myslím, že naše skoty byly opačné, že já si myslím, že to naše ajíčko by vyšlo pomalšie, než ten reálně. Že chce teda to, že ten jeden krok, kdyby nějaký simulačný, který nás budou trvat jako dvou sekundu, a ne, že ten jeden sekund nebude pokračovat. A to je ten dobrý důle, jestli se to naše zahrání. Tak, to je tam jenom, že vlastně, já nevím, jaký okamžik ten simulačný, to vlastně, že hodinu, ale říká ne, nějaký takový čas, že jednou tím z toho měsíku, to je na podaného času, to je tak, co bych těch neurovala, tak si nemůžu, já nechci vidět, to si nemůžu jít. Práve tými asociáciami, že povedzme, že ste tých médiách, ktoré dávaš, že ukazuje príklady, proste to ukazuje, že je to teda nejaká kvetina, sú to nejaká, a keď mu dáš proste, že je milión kvetín, to je, vieš, a zaujíma kvetín, proste od hlavu, že to čo má tie bázu znalosti, že proste nemusí, že s tým nejak guidovať, že ty proste vieš tam niekto jedným šupom dať, ja to tým proste príkladom, s tým bezovšom, alebo mu proste dáš ešte ďalšie nejaké tie články, ktoré sa tam z tých výsledových slovie, zaujíma s tým, že je ich kvetina a kaktus, proste, že spolu súvisia, tak proste, že nemusíme ukázať kaktus, ale alebo on už vie z tých súvislostí, že to tiež nejakým spôsobom kvetina. Ty si to hovoríš nejakým spôsobom, keby si to kvôli toho mal vtedy, to je to. Ja už tam pomáda a vlastne v tom chvíli to vyplnili sa o nevyčom kvôli, že je to vlastne taký dáta, v tom len už nechal abstrakciu a nepríšiu abstrakciu a tak dále, že oni konkrétne dajú, to je to písať, vpadaš abstrakciu, vpadaš generáciu, generáciu a tak dále. To je právě taková věc, že podle mě na to, to nikdo z nás například zaučil rozlišovat mezi psom a mačkou tak, že jsme viděli tisíc stabilní myšláci mačky a jiné myšláci psa. Že já si myslím, že ty větší způsoby, když jsme mezi psom a mačkou, je to, že z začátku je všechno pejné například pes, vždycky je to chlapa teď, co máme teď jako pes. A tak se většinou vidíme. A z toho kamarádky mi někdo pověd, že ne, jen to není pes, to je mačka, ale to máš pizza, to uši a tak umí, to je asi jas. Potom znači, potom znači, tak má to nějaký už patr, kterou jsem si stromil jako prostě. Ale povedlo, že by to dobrý, že to bylo, že to nevětšilo založili na tom, má super, má čistý learning, který nás strašně byla těch instancián, co jsme chtěli realizovat nějaké vztahy, ale právě to, že hovorím o tom, že povedzme ta Wikipedia, že tam už tí ľudia si dali proste námahu, že oni tam sa pravidla alebo proste iné projekty, nejaká tribez alebo ako sú proste, že oni vyslovali dali tie ontológie, že okej, že toto je proste zviera, toto je nejaká kvietina, že proste že to nevyužiť, že už keď to je, to nejaká taká barlička, nehovorím, že to má byť nejaký všeobecný princíp, že to je tá cesta, ale že proste, že ak to nejaký... Ale zmyslím, že keď je ešte stabilná, keď je nestabilná, ako to nie až plne, ale
Čím je viacej, tak sa nejaký faktorálny masíra. Čím väčšiu zložitosť je pojať, ale zložitosť pravidla je, jak sa nejaký prostredí. Tým pádom človek sa finalizovaný, ktorý je primárne vlastné učenie, ale sa som také zaučil. A meta funkcie, ale to principe nie je jedna, je to nejaký prostredí, ale možno to bude ešte stavieť. Tak som neuvažoval, že ešte štátky, že vás to vecieť. Nie ako, že iba, že sa učí, ale že fundamentálna otázka je dobre, že ako vytvoriť neuronky, ktoré mám v tej krytej mozgu, na ktorú som bude učiť, ktorú si to opäť také skúdača, aj si napríklad nemyslí, že to má byť jedno kultúry, aby to nemalo byť dynamické, ale v závislosti od prostredia, a v závislosti aj od prostredia, aby to má vysvičané, ale aby máš aj nekropania. A z tohto hľadiska to vedenie vypravilo práve na prípadu prostredia, čo je dáme prostredie najlepšie užitočné, aby zahrala služby prvého prežila, ktorého tu by mala byť živá. Alebo že by mohla, keď si to bola taká dnešná debata o tých jednotách, podľa mňa to je ultimátna, aby proste o tej výzvy, ale ten cíkl začala svoj štruktúru. V inom prostredie, že budú iný zloží pohľad, inak je to kontextové prostredie. A v princípe, čo sa potrebuje na začiatku naučiť, že aspoň ako to neviem ja, že aké to meta kritérium, že podľa čoho sa bude hovoriť skutočne prostredie, čiže podľa mňa ešte dôležitejšia otázka, aká je tá správna otázka, aká je tá správna otázka, skončíš tak, či tak, keď začneš robiť prvé roky a je to také efektívne epistemologické paradoxy, že podľa čoho zistíš, že už zistíš to, čo je Ale
viete už všetko veľa. A povedzme, želajte, že viete, čo sa to bude rozhodol, to robí nejaké ľudí, a to sa to slova úplne nejaké. A ono, že robí tak žiaľ, aby som to aby som ľudí uchýval pravidel. A ty bude vás to. A je to taký veľmi hodný hodný. A to napríklad, že sa rovno robí na PGI, to musím si byť ten fakt, tá najperspektívnejšia vec, ktorý sa robí, lebo to už keď sa to robí, keď idem, ja neviem, to napríklad, keď sa tam tam hovoril, keď sa tam asi sa vlastne do úsob, sa to som časne vyšlení, on sa tam zase na sásku, takže ono im asi vysokujú a pomôli, to keď chcete rokov mohli doma, ešte on vlastne vyšlení krizu osobnosti, že on chce zmeniť svetlý od vás, a to je lepšie tak ďalej, a robí tie solárne veci, ale tie auta, a potom zistil, že to AGI, že to je prostě úplně tisíckrát aficioznější a lepší věc, takže má to, že jsem se vlastně zvolil jako nesprávný obor, že jsem měl taky technický rizik. Takže no a já si právě myslím, že to teda věc je z největší potenciál. Teoreticky rizik, to asi nepodarí již další 20 do 30 na to, ale na druhé straně napríklad, ja si myslím, že keď vznikne AGI, tak ono bude mať emergentná, že emergentne vznikne tak, že ako máš opäť sa svoj projekt, ktorý začne používať diaspora tisíc ľudí, nejakým spôsobom ho systematicky začne užívať, tak vytvoria globálnu novičku, nikto nedrží, nikto tam je decentralizovaná, ale dojde k tomu emergentnému efektu, tak na dobe nejakú odmochu. Moja nejaká predstava, čo sa domnívam, že sa stane, že vznikne nejaký malý nástroj, jeden nástroj, ktorý sa začne masovo používať, neviem ako to vyzerá, ale v svojich lokálnych príbuženiach, v svojom lokálnom okolí, ako hovorím, že nemôžu byť to takátoľvek knowledge, akákoľvek kultúra, tu sa naučí, ale až tá hra, ako sa tam knowledge sa bude šerovať, tak tam môže to byť, že je vytvorené. Takže to je zase další věc, že
máme ľudí, ktorí píšu výrusy a zároveň pro firmy, ktoré robí antivírusy, s tým bráňa vršky, budú stiažnú tým tým výrovým. Že takú vysokú morálnu hodnotu.
ľudia proti ním začnú brojiť a proste protestovať. Prirodzené, Elon Musk, keď sa bude rozhodovať, tak sa rozhodne tak, aby pustil na ďalšiu planetu, ale to znamená, že pre spoločnosť je to maximálne optimalizuje čím viac možností, ale na zváž. Tým pádom ale človek si pokiaľ tam nebude chcieť zadnúť, lebo predsa on tam nechce zadnúť k tomu, aby to proste Ale to je vlastně, když je teď v tom maze, že jak vlastně znamená,
počítač, že není to prostě sféra, aby se to stalo, že se to mě tak často nejde ani pro děti, ale změní se to mít toho světa, aby byli už předpůsobní, že to je to mě hodně. Prečo myslím, že všetci robí na tom, že vedečia, že aj keď sme všetci vlastní zvládli, že by sa snažili postrieť, ktoré bude pre nás prvotovatne ročie, nevodnejšie, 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 Takže 40 cm,
Úplně presne nevieme, že ja, teda pokiaľ taký ten čin, alebo ten,
ten action selection, to je taková věc, to je jako jasný. A třetí věc jsou věci, které ani nevíme, že chceme a už budeme chcít. A to je samozřejmě blbost, já teď tak to povím, ale zrovna to, že je něco větší než inteligencia, to spěje přesně tuto domenku, protože je to taková otázka, že je něco větší než inteligencia, že položil jsem otázku, takže vím napsat na papír, že dá napsat, ale zároveň absolutně nevím, jak pokračovat v té odpovědi na to, prostě se zase kvěří. Já bych se zkusil definovat záber inteligencia, že všeobecné je tak, která vám nevěří záber. A ten rámec, ja by som nejakú inteligenciu popísal, dokonca aj nejakú svojstvo algoritmu by som popísal nejakú inteligenciu, ale je veľmi úzko posážený, že ten záber má úzku, je to ďaleko od toho širokého záberu všeobecnej inteligencie, takže ja by som toto spôsobom tak postavil, že či je inteligencia, ako by ste hardware to škálovať, to napadne každého, že viac neurónov, väčšia krátkodobá pamäť, pattern detektory, ktoré sa dokážu pozerať na oveľa väčšie pattery, než zvládajmy a tak ďalej. Ale to je také jednoduché, ale to je také dvojový základ, že proste extrapoluješ, keby není složitý. Ďalej a niektoré veci je pre nás hodničké pochopiť, ale...